Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. Dobré ránko, aj 26. septembra roku 2023. Opäť sa začína dopoludne na Infovojne a prečo nezačať aktuálnymi informáciami? Čo nás dnes čaká? Rezort obrany nám ukáže prvé obrnené vozidlo Patria 8x8. Tešte sa, Slováci, je to za vaše prachy. Budeme mať vraj vyhlásenie strany Jablko, ktorí sú na kandidátke demokratov, a bude vyhlásenie k voľbám. Možno sa Lucka Ďuriš-Nicholsonová vzdá, kto ho vie. Ministri poľnohospodárstva V4 budú rokovať o koridore pre ukrajinské obilie a v New Yorku sa končí všeobecná rozprava valného zhromaždenia OSN. Hosana, jasajte, Slováci, pretože matka pluku sa ozvala a prihovára sa k vám. Prezidentka Vojana Čaputová verí v silu občianskej spoločnosti na Slovensku a tiež verí v ľudí, ktorých roky stretáva po všetkých kútoch Slovenska. Skonštatovala to v súvislosti s nadchádzajúcimi parlamentnými voľbami. Fuj, ten pátos. No a teraz niečo z reality. Poľsko v reakcii na nelegálnu migráciu zavedie kontroly vozidiel na hraniciach so Slovenskom. Týkať sa budú aut, dodávok aj autobusov. Oznámil to poľský premiér Mateusz Morawiecki. Morawiecki vydal tento pokyn ministrovi vnútra na predvolebnom mítingu. V Poľsku sa konajú 15. oktobra parlamentné voľby, pričom vládna strana Právo a spravodlivosť svoju predvolebnú kampaň postavila na boji proti migrácii. Takže uzavtárajú hranice Poliaci. A čo Nemci? Nuž, brandenburský minister vnútra opätovne žiada hraničné kontroly s Poľskom. Podľa neho je problém s prevádzačmi na poľsko-nemeckej hranici teraz horší ako za predchádzajúcej migračnej krízy v rokoch 15 a 16. Brandenbursko už skôr spoločne s Osaskom žiadalo ministerku vnútra o obnovenie stálych kontrol na hraniciach s Poľskom a Českou republikou. Tá doteraz odmietala, teraz ich však nevylučuje. Pán Ódor, poverenec Čaputovej, takže stále uzavretie hraníc s Nemeckom a ďalšími krajinami nehrozí. Špinavé klamstvá sú vašou pracovnou metódou. Tretí blok Mochoviec už beží na 100% výkonu, informovali slovenské elektrárne. Na prelome septembra a oktobra budú ešte nasledovať záverečné skúšky a 6-dňový tzv. Preukazný chod. Nový jadrový blok v Mochovciach má inštalovaný výkon 471 MW, čo pokrie približne 13% z celkovej potreby elektriny na Slovensku. Nuž, z pohľadu výroby elektriky sa tak krajina už tento rok stáva energeticky sebestačnou, napísali slovenské elektrárne. Čo z toho, keď to predávate do zahraničia a potom spätne draho nakupujeme však? Výstavba nabíjačiek. Nabíjačiek na elektrické autá z plánu obnovy meška. Rezort hospodárstva chce termín stihnúť. Asociácia pre elektromobilitu sa obáva, že Slovensko do roku 2026 nestihne na diaľniciach včas vybudovať vyše 230 ultrarýchlych nabíjačiek. Nuž, pobavila táto správa. Táto vláda Odorová a predtým Hegerová chcela stavať nemocnice. Heger do poslednej možnej chvíle tvrdil, že rásochy budú stáť, ale veď vy ani nabíjačky na električky neviete postaviť. Proti výstavbe najväčšieho slovenského logistického parku v okrese Dunajská Streda sa postavili miestni obyvatelia. Americká firma Panatoni Development Company chce v obci Veľké Dvorníky postaviť projekt s rozlohou 28 hektárov, čo je dvojnásobok rozlohy logistického centra Amazonu v Seredi. Už bežný človek sa môže aj na hlavu postaviť. Nepomôže si. Developer má lóve, chechtáky, šrouby. A keď máš lóve, chechtáky, šrouby, môžeš všetko. Čo tam po morálke? Biznis je najvác. Ty si buduješ roky svoje zázemie, domov, investuješ čas, peniaze, aby si mal svoj kúsok sveta podľa seba. Príde niekto, kto ti v mene biznisu postaví za plotom opachu. A takto si tu žijeme. Najviac ohrozené chudobou sú na Slovensku deti a rodiny s jediným rodičom. Chudoba ohrozuje 890 tisíc ľudí. Najchudobnejších 10% slovenských domácností má čistý mesačný príjem spolu s dávkami od štátu na úrovni 570 eur. Už takmer milión ľudí má problémy, ale riešime dúhové manželstva a tranzíciu, lebo to je najväčší problém dnešnej doby však. No, kampaň na Slovensku, predstavte si, vzbudila znepokojenie medzi LGBTQ plus ľuďmi. Všíma si agentúra AFP. Upozorňuje, že len 2 z 25 strán počítajú s rozšírením práv sexuálnych menšín. Predstavitelia gay a lesbickej komunity neočakávajú, že sa stav ich práv po voľbách zlepší. S obavami vnímajú LGBTQ plus ľudia kampaň strany Smer, ktorá je podľa prieskumov favoritov sobotnejších volieb. Neočakávame žiadnu zmenu, dodáva aktivistka Hanna Fábry, ktorá však nechce veriť, že PS, ak sa dostane do vlády, vyhodí program v prospech LGBTIQ plus ľudí do koša.
milá agentúra AFP, čo tak písať o ohrození ľudí na Slovensku chudobou? Ja aj to LGBTQ plus sú najvac. To je najväčší problém. Poďme na liberálny svet, alebo okienka denníka N, alebo to môžeme ešte nazvať mentálny svet Moniky Tódovej. Kvôli Matovičovi stojíme nad priepasťou, ale Sulík ešte môže urobiť múdre rozhodnutie, píše Monika Tódová o komunikácii so šéfom Penty, ktorú zverejnil Matovič. Ak by Sulík ešte naozaj chcel SAS pomôcť, nič mu nebráni, aby sa teraz ospravedlnil a urobil vyhlásenie, že po voľbách končí ako predseda strany, zostane jej radovým členom, ktorý bude napríklad dohliadať na to, aby bol program SAS stále najlepší. Toto nie je akože zasahovanie zo strany novinára. Je, kdeže by. Poďme na predvolebné tanečky. Michal Šimečka a Igor Matovič sa 5 dní pred voľbami v debate denníka N dostali do ostrého sporu. Líder Oľano vyčítal predsedovi Progresívneho Slovenska, že sľubuje budúcnosť s mafiou. Ten mu na to povedal, že je chodiaci billboard pre kampaň Roberta Fica. No a Šimečka vysvetloval na Markíze, že Progresívne Slovensko má ambíciu začať pracovať na vybudovaní veľkých nemocníc v Bratislave, Martine a Košiciach. V Martine môže byť aspoň hrubá stavba do 2 rokov, dodal Šimečka v predvolebnej diskusii. No už Miško je aj stavebník, keby ste chceli vedieť. Nezabúdajme na slovenské porekadlo, čo ti slovenský politik sľúbi, to ti naozaj nikto nedá. Spomeňte si na nájomné byty Borisa Kolára. Po voľbách hrozí umlčiavanie médií, píše Kristián Červená Panda Čekovský z Demokratov. Po 30. septembri pritom hrozí, že budúca vláda umlčí médiá, ktoré jej nepôjdu po ruke. Na to nemusíme študovať programy strán, akými sú Smer, SNS či Republika. Kristián Čekovský, ty si ale hustý, jak je javorový sirup. Toto myslíš naozaj vážne? Naozaj? Hrozí vypínanie médií? Fakt, toto nevymyslíš. Toto je ani neviem, ako to nazvať, lebo slova ako faloš, hlúposť sú nedostačujúce na pomenovanie tohto mentálneho atléta, inteligenčne znevýhodneného predstaviteľa západných hodnôt. Keď sa vypínali weby počas vašej vlády, tak to bolo v najväčšom poriadku. A teraz sa bojíte, že niekto by mohol vypnúť nejaké iné? Ale hýbaj, poďme radšej do zahraničia. Neexistujú žiadne naliehavé okolnosti, ktoré by teraz nútili Maďarsko ratifikovať vstup Švédska do NATO, vyhlásil v parlamente predseda maďarskej vlády Orbán. Premiér v úvode jesenej schôdze zákonodárneho zboru v reakcii na opozičné podnety k tejto otázke podotkol, že vládnúca strana Fidesz má problémy so švédskym dokumentárnym filmom z roku 2019, v ktorom sa spochybňuje demokracia v Maďarsku. Maďarsko ešte zostaneme. Maďarsko totižto nepodporí Kyjev v žiadnej medzinárodnej otázke, kým Ukrajina na svojom území plne neobnoví práva etnických Maďarov. Pri otvorení jeseného zasadnutia to povedal Orbán. Nie je to čo Maďarsko obvinilo Ukrajinu z porušovania práv približne 150 tisíc etnických Maďarov, ktorí žijú v Zakarpatsku na západe krajiny. Spory zosilnili najmä po roku 2017, keď Ukrajina prijala zákon obmedzujúci školskú výučbu v menšinových jazykoch. Nie obmedzujúcu, oni im zakázali výučbu vo svojom jazyku. Chcú maďarské školy premeniť na ukrajinské a pokiaľ to nebude fungovať, chcú ich zavrieť, povedal vo svojom prejave a dodal, že jeho vláda bude bojovať v západnej krajine. Ja neviem, vy v tom Maďarsku ste úplne mimo, keby ste dali deň, tak viete, že nič také sa na Ukrajine nedeje. Punktum, vy konšpirátori. Poďme do Čiech. Ó, Česká tajná služba pracuje na plné obrátky. Ja som nevedel, či sa mám smiať alebo plakať pri tejto správe. Česká bezpečnostná informačná služba podľa svojho šéfa generála Michala Koudelku odhalila ruského agenta, ktorý v krajine zaisťoval šírenie ruskej propagandy o vojne na Ukrajine a využíval na to aj známe osobnosti. Koudelka to oznámil na konferencii o dezinformáciách a hybridných hrozbách v poslaneckej snemovni Českého parlamentu. Agent podľa bezpečnostnej služby na žiadosť jedného z najvyšších orgánov ruskej moci rozdával tisíce eur, aby sa vo verejnom priestore šírili dezinformácie podporujúce zahranično-politické záujmy Ruskej federácie v súvislosti s vojnou na Ukrajine. Viac informácií ale nezverejnil. To sa nedá komentovať. Spojené štáty americké ponúkli poľskú pôžičku 2 miliardy dolárov na modernizáciu armády. Americká vláda dodala, že Poľsko je oddaným americkým spojencom, ktorého bezpečnosť je dôležitá pre kolektívnu obranu východného krídla NATO. Takisto dodala, že takéto financovanie je vyhradené pre najdôležitejších bezpečnostných partnerov Washingtonu. Áno, Poľsko je suverénny štát, o vazalovi nemôže byť ani reč.
Spojené štáty americké tvrdia, že v Sýrii zajali významného člena Islamského štátu. Abu Halil al-Fadani je operačným a podporným dôstojníkom, ktorý pozná viacero zložiek a členov v celej sieti teroristickej organizácie, tvrdí americká armáda. Tak, a zásadná otázka, čo do psej matere robia vojská USA v Sýrii? Bez pozvania, bez mandátu OSN, len tak. Ja aj oni môžu, veď šíria predsa dobro zo západu. V Bruseli bude dnes stretnutie vysoko postavených vyslancov Azerbajdžanu a Arménska, oznámila Európska únia. Predstavitelia oboch znepriateľených krajín sa stretnú potom, čo Baku dosiahlo víťazstvo v spornom regióne Náhorný Karabach. Stretnutiu bude predsedať Simon Murde, hlavný diplomatický poradca predsedu Európskej rady Charlesa Michela, a oznámil to práve Michelov hovorca. Azerbajdžan, Arménsko, ale aj Francúzsko a Nemecko budú na stretnutí zastupovať poradcovia pre národnú bezpečnosť. Okrem nich sa na ňom zúčastní aj estonský diplomat Toivo Klár, špeciálny predstaviteľ EÚ pre Južný Kaukaz. No a medzi tým z Náhorného Karabachu prichádzajú takéto správy. Z Náhorného Karabachu, ktorý minulý týždeň ovládol Azerbajdžan, odišlo už vyše 13 tisíc ľudí. V oblasti predtým žilo asi 120 tisíc etnických Arménov. Majú strach z prenasledovania etnických čistiek a nechcú žiť pod azerbajdžanskou nadvládou. Ľuďom, ktorí nemajú po príchode do Arménska kde zostať, zaisťujú núzové ubytovanie úrady. Exodus sa začal potom, čo sa separatistické arménske síly v Karabachu vzdali azerbajdžanského vojska. No a poďme teraz na Ukrajinu. A začnem okienkom denníka N. Zelenského návštevu v Kanade zatielnila prítomnosť ukrajinského generála, ktorý pôsobil v divízii SS podriadenej nemeckým nazistom. Kanadskí poslanci mu postojačky tlieskali. Predseda parlamentu sa za to ospravedlnil. Zelenského samozrejme o jeho prítomnosti vopred neinformovali. Verieme. Predseda dolnej komory kanadského parlamentu sa ospravedlnil za to, že vzdal hold ukrajinskému rodákovi, ktorý bojoval na strane nacistov. Antony Rota tak urobil počas návštevy ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského v Kanade. Rota na piatkovom zasadnutí parlamentu privítal kanadského občana ukrajinského pôvodu Jaroslava Hunku a ocenil ho ako ukrajinsko-kanadského veterána druhej svetovej vojny, ktorý bojoval za nezávislosť Ukrajiny proti Rusom a ukrajinského a kanadského hrdinu. Nevedel? Náhoda? Neverím. Poďme ešte na Ukrajinu. Ukrajinský prezident Zelenský oznámil, že na Ukrajinu dorazili americké tanky Abrams. Dobré správy od ministra obrany Umerova. Abramsy už sú na Ukrajine, uviedol ukrajinský prezident. Tak a teraz sa všetko zvrtne a Zelenský potiahne rovno na Moskvu. Poďme do zelenej zóny. Emmanuel Macron predstavil plán rýchlejšieho znižovania emisí a podpory elektromobility. Francúzsky prezident potvrdil zatvorenie uholných elektrární v krajine. Závislosť od fosílnych palív chce do roku 2030 znížiť zo 60% na 40%. Macron po špeciálnom zasadnutí vlády vyhlásil, že francúzsky cieľ v súvislosti so znižovaním emisí je dosiahnutelný. Aby ho však dosiahli, musí krajina podľa neho viac ako zdvojnásobiť svoje úsilie. Čo mi to len pripomína? Jaj, v tejto pietiletce dosáhneme úspiechy na zlosť imperialistům ze západu. Z východu som chcel povedať. Lebo teraz je to z východu zase. Predtým bol západ. Predpoveď počasia. Poďme sa pozrieť na aktuálne počasie. Hmla v Martine, ale aj v Poprade, v Prešove, či v Tisínci, ale aj v Kamenici nad Cirochou. Inak na Slovensku slnečno a teploty také septembrové, príjemné 19 v Bratislave, 17,5 v Gabčíkove a v Urbanove, len 16 v Kuchyni, 18 v Senici, 17 stupňov Celzia hlásia Piešťany, Trenčín 15 stupňov, Nitra 20, 19 v Dudinciach, 16 v Žiari nad Hronom, 19 v Prievidzi, Martin len 14, 14,5 v Žiline, ale aj v Liesku, na Chopku príjemných 9, Lučenec Bolkúce 19 stupňov, 18 v Rožňave, 15 v Telgarte, len 13 v Poprade, na východe najteplejšie v týchto chvíľach v Košiciach a v Trebišove, kde je 18 stupňov Celzia, 14 stupňov hlási Tisinec, Kamenica nad Cirochou a Prešov, 16,5 stupňa v ste porobili v štúdiu 54. Á, už som späť. Dobre. Dobre. Ja sa ospravedlňujem. A internet klakol. Ale už je naspäť. Á, to sa nestáva. Prichádzajúci odchádzajú. No. Možno budú viac problémov, lebo kvôli hosťovi. Uvidíme. Môže byť. No a ja len dodám, že najvyššia denná teplota dnes 22 až 27 stupňov Celzia. Koniec hlásenia.
Dopoludne na Infovojne s Adrianom. A začnou Peťkou. Teraz je práve ten čas, kedy si ju vyhodnotíme. Najprv si povieme, ako ste hlasovali a ako ste zostavili rebríček. Na tretiu priečku ste umiestnili svojimi hlasmi Edka Slaboduchého Hegera, ktorý má korene kdesi na západe. Tento predvolebný čas je tak populisticky utrhnutý, že až sa otriasajú naše korene v Európskej únii a v NATO. Pripomína mi to výrok pána Beblavého, že EÚ je naša vlast. Na striebornej priečke moderátor televízie Teatry Dürer. Pred týždňom v politickej relácii na telo u kolegu Miša Kovačiča o tom, že LGBTI plus ľudia sú pliaga, a preto sa pýtam a naozaj ma to zaujíma, že či môžem zostať moderovať alebo sa mám priamo otransportovať do nejakého tábora smrti. Vieš čo, otransportuj sa niekam, kde ti poradia ako ďalej. No a víťazom, jednoznačným víťazom, a žiaľ musím povedať, že asi posledný krát, je Veronika Remišová. Nie, za posledné 3 roky tu nebol rozvrat, bordel, anarchia, tetované myši. To bolo boj dobra so zlom. A ešte posledná vec k pokrytectvu. Pán Šimečka tu rozpráva, aký tu bol strašný rozvrat počas uplynulých 3 rokoch. A ja sa ohradzujem, že tu bol rozvrat. Nebol tu rozvrat. Bol tu boj dobra so zlom. A keď je boj dobra so zlom, tak áno, vtedy to boli. Pretože na jednej strane máte mocných a vplyvných ľudí, ktorí majú neobmedzené zdroje, neobmedzené peniaze, neobmedzené prostriedky. Na druhej strane máte ľudí, ktorí dodržiavajú zákon a v podstate majú holé ruky. Moja zlatá, krásna, ja ťa mám tak rád. Ja normálne ľutujem, že už nebudeš v tom mediálnom priestore, ale vôbec neľutujem, že už nebudeš v rozhodovacej funkcii. No a v tejto chvíli ideme telefonovať jednému z vás a ideme volať do Opatoviec nad Nitrou, a Jankovi ideme volať. Tak vyskúšame, či sa ho podarí zastihnúť. Pretože Janko je víťazom v akčnej peťke, vyžrebovaný na základe hlasovania. Haló. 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 Výčapy, nie, Opatovce nad Nitrou. Jankovi sme sa chceli dovolať tu štúdio Juch. Veľmi dobre počúvam. tušil si, že si to ty, kto bude dnes víťazom? No, furt som dúfal. Vankúšik si vybral, dobre sa ti bude zaspávať. Nahaj tak. Janko, gratulujeme na základe hlasovania v akčnej peťke, si víťazom ty a od tejto chvíle môžeš vykúkať poštára. Gratulujeme. Dobre, pripojím tomu, čo už mám doma. Dobre. Manželkom super. Gratulujeme, pozdravujeme a pekný deň želáme. Podobne, ďakujem. Toľko víťaz. Jednému z vás budem telefonovať aj na budúci týždeň, ktorý sa zapojí do hlasovania za nasledujúcich 5 zvukov, ktoré vám predstavím. Je to jednoduché. ap@infovojna.bz je mailová adresa, do predmetu číslo zvuku poprosím a do správy telefónne číslo, krstné meno, to je základ, keď ste optimisti, aj adresu, aby sme vedeli, kam vám poslať jednu z vecí, ktorú vlastne si sami napíšete. Tam a ja potom podľa toho môžem poslať Norovi, že čo chcete ako výhru. Či je to možnosť D, úterák, alebo osuška, alebo infovojňácka. Možnosť C, tu si vybral Janko, Vankúš s logom Infovojny. Bčko je tričko od rádia Infovojna. A Ačko, trojmesačný prístup k telke. No a teraz s tým piatým zvukom. Zvuk číslo 1. Taký sociológ existuje na Slovensku, volá sa, že pán Vašečka. No a takto on vidí Slovákov. Zvuk číslo 1. Sme krajinou, ktorá je najmenej sa hlásiaca k svojmu západnému dedičstvu. My to tu všetci hovoríme, no ale zároveň treba dodať, že populácia na Slovensku si to tak naplno neuvedomuje. Ja pozerám treba na výsledky Globseku tých posledných 6 rokov. Slováci najviac sa cítia ohrození západnými hodnotami. No čo to znamená? To znamená, že oni tvrdia, že ich nemajú, keďže sa nimi cítia ohrození. No čiže v tomto je to nebezpečenstvo, že keď sa tento typ ľudí, o ktorých sa tu bavíme, dostane potenciálne k moci, tak oni vlastne s tou populáciou budú ešte efektívnejšie pracovať, pričom vlastne polovica slovenskej populácie je už pripravená na to, aby mala veľké ucho, ktoré bude počúvať tie impulzy. Áno. Vy sprostá slovač postsedliacka. Vy neviete, čo sú tu západné hodnoty. No, neviete to asi preto, že vám to nikto nevysvetlil, lebo vždy sa západné hodnoty, západné videnie sveta a podobné nezmysly. Ale čo to vlastne je, to z vás nikto nepomenoval. Zvuk
číslo 2, Edko Heger, si pospomínajme, ako keď bol predseda vlády, hovoril o sankciách. A o čom teda sankcie sú, nám prezradil Edko Heger. A podľa mňa neklamal. A tu si treba uvedomiť, že tieto sankcie, a my ich postupne sprísňujeme, majú dlhodobý efekt. A ide o to, kto koho skôr vyhľaduje. Kto koho skôr vyhľaduje, o tom sú sankcie. Zdá sa, že na tej nesprávnej strane, na tej hľadujúcej, je Západ však. Zvuk číslo 3, ten obstaral pán Šeliga, Jurko, z Oravy, veľký demokrat na kandidátke demokratov. Hej. Oni sú vôbec v tejto strane absolútne otrhnutí od reality, lebo vraj Smer sa bojí, lebo demokrati sú pre nich konkurenciou. Drogi sú svidia. V tom je tá brutálna nevýhoda. V tom je tá perfidnosť Fica, že on 3 roky proste tu púšťa tie nahrávky, manipuluje to, preto potrebujú mať protiváhu. Lebo naozaj vedia, že majú problém, že demokrati sú im konkurenciou. Mm-hmm. Menej chlastu. Štvorka, zvuk číslo 4. Pripomeňme si určité veci, ktoré zazneli v našom éteri a konkrétne u pána Havrana, kde Alexander Duleba hovoril o Zelenskom. Hej. A on sa posunul z takých tých, on je sám z Dnepropetrovska tiež, ak on je vlastne Žid, on sa k tomu hrdo hlási, ruskojazyčný akože Žid, a teraz sa z neho stáva, z ruskojazyčného Žida sa stáva Banderovec. Hej, to je proste schéma, ktorú nevymyslíš. Banderovec, nebláznite. Veď fašisti na Ukrajine neexistujú, píšu naše médiá. Akí nacisti, akí fašisti, aký Banderovec pre Boha, pán Duleba, mali by ste urýchlene zmeniť názor. Ja aj by ste už zmenili. No a zvuk číslo 5 som zaradil, aby ešte tí, ktorí sú stále presvedčení, že progresívne Slovensko je toto najvác, čo nás môže zachrániť, tak v progresívnom Slovensku vás vidia, milí Slováci, asi takto. Ale proste jeho nemôžeš zohnať pol roka, tri štvrte roka, aby k tebe prišiel, lebo má kopec iných zákazok, lebo je taký dobrý, hej, že nenajebáva sa pri tej stavbe. Akože Roboš, neviem, či niekto u vás niekedy roboší, akože teda robotici, to je úplne špeciálna sekta ľudí, ktorí akože, ja ich mám strašne rád, lebo keď sa dohodne, že idú k tebe o niečo robiť o 8, tak príde o 11 a díva sa na teba, že čo, kde si? Dáš mu robiť kakličky, on ťa ojebe prvú vec, kde ťa vidí, hej, že tri si zobere zo sebou a tak. Milý môj kaviarenský bibas, keby nebolo tých robošov, na ktorých sa pozeráš z vrchu, po akých chodníkoch by si behal s elektrickou kolobežkou? Kto by postavil tú nabíjačku, kde by si si tú elektrickú kolobežku nabíjal? Kto by postavil ten vodovod, z ktorého ti čete? Tak si ideme zahrať chvíľku. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobré ráno. Sme späť. Už aj ja som späť. Už aj ty si späť. Aha, dobré ráno. Pre. Už aj ty si späť. Ak ste nepočuli celú akčnú peťku, zajtra si ju zopakujeme. Ej, to sa, na to je vždy čas. Na to je vždy čas. Ja momentálne, včera som trávil napríklad sádlo máslo, sa tomu hovorí. Som sledoval debaty politické. Vieš, čo je zaujímavé, Noro, na tom celom, že absolútne sa ignoruje otázka posledných 3 rokov a to otázka pandémie. Nikto z moderátorov sa na to nepýta, nikto túto otázku neotvára. V podstate, ako by sa nič nestalo. To je veľmi zaujímavé. Počúvaj, keby tvoji kamaráti išli vykradnúť banku a ty si bol šofér, aj, a potom nejaký debilný bankár by začal rozprávať, o vykradli banku a prišiel by k tebe do relácie, ty by si to vyťahoval, keď si bol spolupáchateľ. Ja, aj tak to je tiež pravda. Rozumieš, lebo oni to nie je, že teraz oni, to sú spolupáchatelia, nebude vyťahovať, nie je blázon. Alebo napríklad nevyťahujú sa veci také, že vyťahujú sa papierik, kvôli papieriku sem chodia utečenci. Minulý rok, predtým rok, tí utečenci kvôli papieriku nechodili. Ako to, že teraz chodia kvôli papieriku? Veď to schválila Ficová vláda, takže je to dlhodobé. Prečo minulý rok sa táto otázka neotvárala? A ďalej, prečo sa nepýtajú moderátori, že keď tu bola migračná kríza v 15. a 16. ako to, že nechodili cez Slovensko, ale cez Maďarsko a Rakúsko? Prečo nechodili vtedy cez Slovensko? Toto sa nikto nepýta. A tých utečencov na tých hraniciach je naozaj skutočne veľa. Mám informácie o tom, že sa títo ľudia... Maťo, ticho!
že sa títo ľudia organizujú na tých hraniciach, že si SMS-kami posielajú správy, že kadiaľ môžu prejsť. Dokonca sa organizujú aj dronmi, že dron z výšky pozerá, kadiaľ môžu prejsť. A na základe informácií v tých skupinách, čo oni majú, tak sa koordinujú, kadiaľ prejsť. Čo tak Slovenská informačná služba, keby zapracovala? Alebo hrdinská NAKA? Ja aj tá má iné problémy. Tá vyšetruje závažné zločiny politické však. Čo keby ste začali robiť niečo vo vrchných poschodiach polície? Lebo tí policajti idú na rozkaz na tie hranice. Na váš rozkaz. Vy miesto toho pošlete kriminálku do tých obcí, aby sa pozreli na tých ľudí, ktorí chodia na tej hranice svietiť baterkami, aby tí utečenci videli, že tam niekto stojí. No a jednou z tých, ktorá tam chodí každú noc, je aj Timea Etekac, ktorú máme na linke. Dobré ráno ti prajeme. Dobré ránko, ahojte. Dobré ráno. Dobre, tak nám niečo povedz o tej tvojej bohumilej práci. Čo sa týka utečencov. Kde začať, čo? Kde začať, áno, práve to, že kde začať. Ja s tou problematikou už sa zaoberám od roku 2017 a nás, Komarňanov, sa to začalo týkať priamo okolo decembra a začalo sa to stupňovať okolo Komárna v apríli, v máji, kedy skoro každý deň mi posielali obyvatelia fotky aj videá o tých nelegálnych migrantoch. Takže tak sa to začalo v Komárne. Kvôli tomu som ja vtedy napísala žiadosť, ktorá je momentálne ešte stále verejne dostupná na internete. Je to petícia, a môže to podpísať každý občan Slovenskej republiky. Je to žiadosť o zvýšenie kontrol pri hraničných priechodoch. Zatiaľ, ako keby ľudia to nemali, prepáčte, záujem, podpísalo to doteraz iba 2500 obyvateľov. Potom začiatkom júna som oslovila aj ministra zahraničných vecí Maďarskej republiky. Som mu opísala situáciu, že čo sa deje v našom okrese a požiadala som ho, aby hraničné priechody pri Komárne strážili a kontrolovali aj maďarské hliadky. Asi dva dni na to zareagoval tak, že sme zaznamenali, že na maďarskej strane už stoja policajné auta a obyvatelia nám hlásili, že začali kontrolovať aj posádky aut. Takže vlastne takto sa to začalo okolo Komárna. No ale asi nepomáha. Ja som napísala ešte list v júni policajnému prezidentovi Hamranovi, lebo sa stala jedna vec v Komárne a žiadala som ho tiež o pomoc, tak on na to reagoval vlastne tak, že on sa urazil, mali tlačovku v Komárne spolu s Richtárom Komárňanským a oni vlastne povedali na tej tlačovke, že oni ani jedného povedali oni tak, že živého migranta v Komárne nevideli a iba moje fotky vyvolali paniku v meste. To je niečo ako na spôsob Jaroslava Naďa, ktorý v Nových Zámkoch nevidel žiadného migranta. Áno, presne tak to bolo aj v Komárne. Oni boli ešte urazení, že ako som si to mohla ja dovoliť, obyčajná občianka Komárna, že som mu adresovala list. A vlastne oni tam vtedy povedali, že situácia, čo sa stalo v Komárne, ten prípad, že vlastne ani sa to nezakladá na pravde, ako keby sme my mali, neviem, nejaký dôvod to vymýšľať, že ho oslovím. On tam povedal na tej tlačovke, že on ani nevie, že či to boli nelegálni migranti. My sme si potom vyžiadali od ministerstva vnútra informácie a oni nám potom potvrdili, že naozaj tí traja páni boli nelegálni migranti vraj zo Sýrie. Takže on tam na tej tlačovke zavádzal. Čiže keď problém neexistuje, keď o ňom nehovoríme, tak neexistuje v podstate. Takto to vyriešil pán Hamran, hrdinský pán policajný prezident. Čiže vôbec nič sa nedeje. Premiér Vojany Čaputovej hovorí, že ale veď to je nič, veď oni budú prechádzať ďalej. A v podstate už to kulminovalo a už to bude len upadať. Nerobte paniku. Veď aj Nemci nebudú zatvárať hranice. Poliaci už zatvárajú, Nemci nad tým uvažujú. Sú títo ľudia mimo reality? Alebo im treba poslať na ich domovské adresy tých migrantov? No on stále tu vysedáva v Komárne v tej kaviárni. Tak ja som povedala, že treba sem priniesť asi pár kusov tých neviditeľných, aby ich on tiež videl ich na vlastné oči. Ja som ešte poslala list začiatkom júna ministrovi obrany,
tiež som mu tam opísala túto situáciu. Bohužiaľ, ako sme to mohli počuť a vidieť, na pomoc policajtom prišlo iba 500 vojakov a nie sú pri hraniciach, ale vypomáhajú vydávať tieto doklady neviditeľným. Takže je to o niečom naozaj. No ale ty s tými neviditeľnými máš skúsenosti, pretože ty a skupina ľudí okolo teba na tie hranice v skutočnosti chodí a že tých migrantov nie je málo, vieš z vlastnej skúsenosti. No nie je ich málo, bohužiaľ nie je ich málo. My sme v kontakte s chalanmi aj zo Srbska, aj z Maďarska, s primátormi dotknutých obcí, takže máme každý deň čerstvé informácie. My sme boli pri maďarsko-srbských hraniciach pred mesiacom. Vtedy nám povedali, že cez maďarsko-srbské hranice prejde 500, maximálne 800 týchto nelegálnych migrantov. Tých zadržia maďarskí policajti, vrátia ich naspäť do Srbska. Bohužiaľ, prejde deň alebo dva a už sú naspäť. Zoberú ich naspäť ku hraniciám taxikári srbskí. A teraz, predvčerom som hovorila s viceprimátorom mesta obce, neviem, či je to obec alebo mesto, Ašothalom, a on mi povedal, že ich počet tak rapidne sa zvýšil, že ich prejde už denne 1500 až 2000 nelegálnych migrantov. Takže na miesto 500 už je to 1500 až 2000 denne. Policajti ich zadržia, zase ich zoberú naspäť do Srbska a potom zase sa vrátia. Takže je to organizované. Hranice, maďarsko-srbské hranice. Máme informácie tiež od chalanov, že sú tam skupiny prevádzačov. Títo prevádzači už predtým boli z Rostrbska a teraz sú tam Afganci a ľudia z Maroka. A sú tam každý deň, sú tam nejaké boje, prestrelky a už nie len v lesoch, ale už aj priamo v mestách. Minulé bola nejaká prestrelka v centre mesta, pri Bile. Pred pár dňami tiež v nejakej krčme napadli Srbov, títo prevádzači. Tak nevyzerá to absolútne ružovo. Ani v Srbsku, ani v Maďarsku. Čo je podľa teba riešením, ako zastaviť tú migráciu? Ja som povedala, že by bola potrebná stála kontrola štátnych hraníc, nasadenie vojska, tak ako čas covidu, a nevydávať už im žiadne doklady, lebo vlastne tým my legalizujeme nelegálnych migrantov. A mali sme osobnú skúsenosť, keď ako prešli cez hranice a okamžite začali kričať Slovakaj, dokument. Takže oni veľmi dobre vedia, že tu dostanú doklady a už majú voľný pohyb. Ty, ale toto mi povedz, Tymea, že minulý rok a predomý rok mi toto nevykrikovali. To im musel niekto poradiť. Niekto im to musel povedať. Oni majú v telefóne aj v angličtine, aj v slovenčine, že oni aké majú práva. A toto ukazujú policajtom a toto ukazujú aj občanom, že oni tu majú práva, oni sú zo Sýrie, i keď nie sú, a oni potrebujú doklady. To je prvé, čo vám povedia. Ale žiadne doklady u seba nemajú. Že by stretla si nejakého migranta na tej hranici, lebo chodívate tam noc čo noc, k tomu sa ešte dostaneme, ktorý by mával sýrským pasom? Nemávajú, ale majú doklady. My sme našli opustené tábory okolo Komárna, ani to nikoho nezaujíma. Našli sme opustené tábory okolo Komárna, našli sme tam aj turecké pasy, aj SIM karty a tak ďalej. Doklady, ktoré im boli vydané v Srbsku. Ale komu to odovzdám, keď nikto o to nemá záujem. Takže nemáme to komu odovzdať. Ja sledujem aj stránku TikTok a na tej stránke sú zverejnené videá. Prevádzači dávajú hore verejne dostupné videá. Normálne ich tam vidíš ich tváre, sú tam ešpezetky aut, sú tam uvedené telefónne čísla a nikto to nerieši. Všetci sa tak tvária, to, že problém neexistuje, hej?
Problém neexistuje, kým sa niečo nestane, ale máme už od obyvateľov informácie, oni už sa vykúpali v bazéne, prespali v novostavbe, ich tam našiel majiteľ tej novostavby ráno o 6:30, tam bolo 10 neviditeľných v tej budove a nie je to nahlásené, lebo nie je to evidované, takže vlastne sa nič nedeje. A nič nedeje, áno. Vy, ty a ľudia chodia na tie hranice svietiť s baterkou, kontrolovať ľudí, aby bol ten pocit, aby mali tí utečenci pocit, že aha, niekto na tej hranici je. Ako ste sa, akým spôsobom sa organizujete a koľko vás je? Nie, ja tam chodím iba fotiť. Lebo už máme také informácie, že chystá sa akcia voči takým obyvateľom, ktorí nesedia doma ticho a ktorým sa to nepáči. Čiže miesto toho, aby polícia Slovenskej republiky riešila problém na hraniciach, tak bude riešiť ľudí, ktorí sa to snažia vyriešiť na vlastnú pesť, hej? Áno. Máme informácie, že už Čirkefogo tam poslal chalanov. Bohužiaľ chalani akože za to nemôžu, lebo oni robia len to, čo im kážu. Takže vykonajú iba rozkazy. Boli už tam kontrolovať občanov, ktorí boli hore na hradzi, pri hraniciach. Povedali, že museli prísť. Aj ich normálne, že skontrolovali doklady, poprípade sa robia. Ako slova, občan Slovenskej republiky na území Slovenskej republiky, tak príde policajte skontrolovať, čo tam vlastne robíš. No prechádzam sa, môj zlatý. No oni neviditeľní majú voľný pohyb, my už asi nebudeme mať. Neviem, prečo sa im to nepáči. Ja som na to už poukazovala od apríla, že treba konať. Treba nasadiť aj ako počas covidu aj vojsko, aby strážili hranice, aby vypomáhali policajtom, lebo policajti to jednoducho, to sa nedá, lebo nemajú už na to kapacity. Policajti musia ísť na zákrok a nie, že stráži týchto neviditeľných. Ja som počul, že tiež bol nejaký záchyt, občania zachytili migrantov, čo aj príklad poviem skupinu 20-30, policajti prišli, no ale keď sa menila služba, tak sadli do auta a išli, lebo končila služba, že čo ich oni majú strážiť. Aj také som počul. Chcem sa opýtať, ako k vám pristupujú príslušní starostovia obcí, ktorých sa to týka? Veľmi, veľmi dobre. Veľmi pozitívne. Oni čakajú pomoc. Nakoľko pomoc nedostanú zhora, tak oni sa tešia tomu, keď my tam pôjdeme potiť. No hej, že aspoň niekto iný má záujem o ten ich problém, lebo však sú osamotení v tom celom, nie? My akože strážiť nemôžeme, my tam môžeme ísť len fotiť, alebo ísť na huby, alebo na prechádzku s obsom a tak ďalej, takže... Dobre si to zaobalila. Koľko ľudí chodí fotiť a na hríby takto po nociach? Podľa toho, aké máme informácie, že či prídu huby alebo neprídu, tak 10-20 cca. No ale ja viem o tom, že nielen v Komárne a v okolí, ale aj v ďalších obciach po celej hranici sa ľudia organizujú a chodia kontrolovať tie hranice. No, mám tie informácie. Pri Komárne už máme ako tak kľud. Mm-hmm. My tu máme 3 mosty, takže cez Dunaj oni neprejdú len tak pešo ako cez Ipeľ. Problémy sú už hlavne v okrese Veľký Kríž. A tam to treba strážiť. By to bolo treba strážiť. Minule sme tam videli 2 vojakov a to bolo všetko. A len prešli, sa na to pozreli, či je tam nejaký pohyb, boli tam, ja neviem, 2 minúty a išli preč. My tu máme kopec techniky, ktorá je nakúpená, lebo cez ten Dunaj nepreplávajú. Hej? Nie. Stačí nie. Strážiť hraničné priechody. Poďme východnejšie na tú hranicu. Stačí, máme tu techniku, máme tu drony,
ktoré môžu monitorovať veľkú plochu a koordinovať hliadky. Tam nemusí byť, ako Odor hovorí, policajt na každom 50. metri. To sú kraviny, čo trepú aj s Havranom. Stačia drony, kde ten tam bude vysieť s termokamerou, bude vidieť skupinu ľudí, operátor dvihne telefón a zavolá chlapci tam a tam sa snažia prejsť. Pekne to vidieť v noci. No. Pekne vidieť ten pohyb. Ale, hej, ale aj tu tá termokamera sa dá použiť aj počas dňa. A toto úplne stačí. A poslať cielene tú hliadku. Tam netreba dvoch policajtov na každých 50 metrov. Stačí rozmýšľať hlavou, nie riťou. Však? Lenže na to nemá Hamran mozgovú kapacitu. Odor už vôbec nie. A ja mám pocit, že to robia zámerne. To nejde tu nejde o Adrian o mozgovú kapacitu. Ide o to, že to nechcú robiť. Niekto im povedal, aby nechcú, to nerobili. To robiť. Áno. Ja si to myslím tiež, že to nechcú robiť, lebo počas covidu to vedeli robiť. Ja som sa nedostala z jedného okresu do druhého okresu. A teraz pri tej rieke denne tam prejde aj 200, niekedy aj viac týchto neviditeľných. A ľudia už tam majú obavy. Nie u nás, tam hore, čo sme spomínali, opäť veľký krútič. Cez Dunaj, tu v Komárne už máme ako tak kľud, lebo máme tri mosty, na všetkých mostoch už sú miešané policajné hliadky, takže aj maďarskí policajti sú tam, aj slovenskí policajti sú tam. Takže ako tak, už to máme pod kontrolou, ale v okrese Veľký Krútiš sú naozaj veľmi veľké problémy. Áno, mám tie hlásenia, Jožko, pozdravujem. Či s tým bude niečo robiť vláda po voľbách? Uvidíme. Stačí si tam navoliť Progresívne Slovensko a situácia bude ešte horšia. Asi takto by som to zhrnul. Gratulujem Slovákom, že si zvolili takú prezidentku, akú majú, teda Bojanu Čaputovú. Najlepšia. Vláda, najlepšia, najkrajšia, najsamúdrejšia. Pretože práve Zuzka zložila vládu pána Odora. A ja už sa hambím, že som z Komárna. Nemusíš sa hambiť, že si z Komárna. Takú ekubalašku tam máte. Tak sa nemáte za čo hambiť. Hej. Tuto hnusný vtip mi poslal náš strihač Jožko, že Eka z Komárna hlási, že to je agent Hamranov, že Eka nikoho nevidela. Eka, prepáč, ale dobrý for. Týma, my ti veľmi pekne ďakujeme, že si sa podielal o svoje skúsenosti a uvidíme, čo sa bude diať po voľbách. Ja by som vám ešte doplnila jednu informáciu, lebo ja mám stále informácie čerstvé aj do Srbska a tam mi chrámane povedali, že už velenie tam prevzal jeden pán z Maroka, takže už tam nie sú Srby a organizujú presun nelegálnych migrantov už Maročania a obyvatelia už teraz, ako je škola, už nepúšťajú svoje deti samé do školy a vozia ich tam aj späť za autami, lebo sú obavy veľké, lebo už sa tam strieľa a minule jednému nášmu známému hodili tam granáty, až 3 granáty pred jeho dom, lebo on tiež stále zverejňoval videá a fotky o týchto neviditeľných. No a bohužiaľ odvtedy nie, lebo má 2 malé deti. A ako som spomínala, treba sa pozrieť na ten TikTok. Oni zverejnia videá. Sú tam skupiny Albáncov 313, 314 a 400. To sú akože názvy týchto teroristických skupín. Posielajú verejne cez TikTok odkazy jeden druhému alebo píšu na stĺpy svoje odkazy. Keď tam je nejaký smutný smajlík, tak to znamená, že niekto tam z nich už zomrel. Takže absolútne to nevyzerá ružovo. A meno Kazavi, to si zapamätáte, on prevzal vlastne vedenie pri maďarsko-srbských hraniciach a on riadi nelegálnu migráciu zo Severnej Afriky. Takže za chvíľočku už tu budeme mať aj z Afriky nelegálnych migrantov. Tešíme sa. Tma bude aj cez deň. Týme, vďaka za tvoj čas a dospi, čo nemáš dospaté. Dobre, ďakujeme. Ďakujem aj ja. Pekný ďakujeme. Deň. Toľko Týme ETKAC, ktorá teda v Komárne robí túto záslužnú činnosť, ale túto záslužnú činnosť robia občania po celej hranici, chodia kontrolovať, svietia baterkami, aby tí dotyční vedeli, že tam predsa len niekto stojí na tej hranici. Ale
nie sú tam na Hodorov a už vôbec nie na Hamranov rozkaz. Na Hamranov rozkaz príde policajt a buzeruje vlastných občanov, ktorí si chránia štát. Ja takých policajtov veľmi rád platím. Ja mám z toho takú radosť. Hej. Ja mám radosť z toho, že necháš Bubušov behať hore-dole a buzeruješ Slovákov. Kedy toto skončí? Kedy toto skončí? Ja by som takýchto ľudí, ako je Odor, Čaputová, Hamran a ďalší vítači, celé progresívne Slovensko, posadil do autobusu, aby som ich povozil po európskych mestách, ako je Paríž, ako je Brusel, ako je Rím a ďalšie, aby videli, aké obohatenie prinášajú Bubuši do Európy. Myslím, že by zmenili názor. Ja som ráno, lebo vyzerá, že budem na kali nejaké jak Milius, lebo už som to mal svoje kardio dneska. Ale predtým ešte som pozeral nejaké veci, tak pozeral som nejaké prejavy od Orbána. Tak Orbán tvrdí teda, že od začiatku roku zastavili 128 tisíc pokusov, hej. Ale samozrejme, tam už Bubuši ich tam strieľajú na nich a neviem čo, Európska únia však brzdí peniaze, chce po nich ďalšie peniaze pre Ukrajincov a neviem čo. A Maďari sa tomu dopostavili. Hej. Kde je Frontex, by ma zaujímalo. Organizácia, ktorá je platená z európskych peniazí. Prečo si Frontex nerobí svoju robotu? Ak týchto púšťajú, tak púšťajú, aby... jak by som to povedal? Hej. Orbán si plot zaplatil sám, teda Maďari si ho zaplatil, Orbán nič neplatil. Hej, policajtov sa platia, teraz tam riskujú životy tí policajti a zadržiavali tam a neviem čo. No a tak si povedali, a furt Európska únia mi zadržiava nejaké... Tak dobre, tak vieš, tak sa hovorí, že proste tak nejaký prekloznú, no nech Európska únia je obohatená. Hej. Slováci takisto, ako my neprispievame nič. Hej. A Maďari povedali, že oni by to robili, tí Maďari, ale práve preto, že Európska únia im blokla nejaké 3 miliardy eur, tak sa tak nesnažia, by som povedal. Hej? Hej, čo je samozrejme logické, hej? Ale to, že Európska únia nedala alebo zadržiava 3 miliardy, ešte chcú po nich, lebo však má sa poskladať Európska únia na nejakých 99 miliárd, hej, my všetci, aby mali Ukrajinci zase niečo, hej. Tak, a to už Maďar povedal, že už, ale vôbec nie. Hej? Akože zabudnite na to. A toto je Európska únia. A keď sa na to pozriete poriadne, Európska únia zničila ekonomiku európskych štátov. Hej? Vrátane, ako my máme takú kombináciu týchto sankcií a neschopnej vlády a Sulíka, kdejakých takýchto, že my sme možno na tom najhoršie. Hej? Lebo všetko zlé, čo sa mohlo za tie 3 roky alebo 3,5 roka stať, tak všetko, my sme sa toho účastnili. Hej. Ja sa stále čudujem, že to ešte funguje. Hej. Ja sa čudujem, že, ale zase štát je také, to je jak vlak, to nejakú zotrvačnosť má. Hej. Ako, možno by tam museli byť ešte ďalšie 4 roky, aby to úplne klaklo. Oni to nestihli celé rozbombardovať. Hej. A uvidíme, čo Slováci si povedia, že či chcú to alebo to, lebo je to samozrejme na ľuďoch. Hej. Čo tu bude a nebude. My s tým asi ťažko niečo urobíme, Adrianko. Jedno, čo vieme urobiť v tejto chvíli... je zahrať. Tak. My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobré ráno. Kým stúpa dým, to si komu hral? Dobré ráno. Všetkým feťákom. Nie, lebo potom hovoria, že diskriminujeme, rozumieš, a nejakého trubana, ja nechcem diskriminovať, lebo nechcem, aby o mne písali škaredé veci pre Boha živého. Víš, ale tam si mal radšej pesničku zahrať takú, kde sa robí, že keď sme už pri 5 gramoch bieleho. Inak som sa dopočul, že Kristián Panda Červená, no? Čekovský, hovorí, že sa bojí, že po voľbách, ak vyhrá tá nesprávna strana, tak sa budú zatvárať médiá, tie mainstreamové samozrejme. A ostatné médiá nemá strach, môj zlatý. Nie. Čo, pán Kaliňák, budú sa vypínať médiá? Dobré ráno vám prajem. Dobré ráno. A Varion vešte. No, Varion vešte. Ja viem, Adrian, ja ti poviem, že ja viem, že nie. Ide prvá otázka, pán Kaliňák.
Je to pravda, alebo nie je to pravda, že máte tajnú dohodu s Markízou, že oni budú o vás pekne písať a vy budete ich redaktorov školiť o tom, ako funguje štát. Za odmenu. Videl som tlačovku, kde ten, jak sa volá, Gnaham, neviem, jak sa volá. Adel Gnaham. Že Adela ste tam poučovali. Že čo vám za to Markíza dáva, alebo ako... Toto je moja jedna z negatívnych vlastností, ktoré proste mám a neviem si s tým poradiť. Ja mám nekonečnú potrebu mu to vysvetľovať. Ale tak ja som počul a videl, ako sa pýtal. Takže... Hrách na stenu je úplne jedno, čo im hovoríte. Oni si aj tak urobia po svojom. Včerajšia diskusná relácia v Markíze len potvrdila, že prečo sme tam nešli. A mnohí sa nás pýtali, že prečo tam nie sme. No lebo nemôžeme podporovať tento typ médií, ktorý to naozaj robí jednostranne, ktorý všetkým ostatným bude skákať do reči a bude ich konfrontovať a de facto ako keby sa poburovať nad tým, že hlúposť, čo ste teraz povedali, to není možné a podobné veci. Ale keď rovnakú hlúposť zadre strana, ktorú oni majú radi, tak tých s tým nekonfrontujú. A že ich tam zadreli niekoľko, vrátane Šimečku alebo Matoviča a podobne. No a počúvajte, teraz ja vám skočím do reči, lebo zavádzate ľudí, hej. Lebo toto nie, zavádzate, lebo že to nie je, že strany, ktoré oni majú radi. Strany, ktoré nekritizujú, sú strany, ktoré podporujú ich majitelia. Pre Boha živého. Rozumiete, veď to by išiel sám proti sebe, veď by o ten majiteľ, ktorý nalieva peniaze, ja neviem, do jedného, do druhého. Teraz si predstavte, že by v denníku E napísali pravdu, hej, ja neviem, o progresívnom Slovensku. Čo by sa stalo s denníkom, alebo s tým redaktorom? Čo si myslíte? Aj keď majú rovnakého pastiera. No prestal by byť redaktorom. No, vidíte, no takže to není o tom, či oni musia mať radiť. Rozumiete? Musia. Lebo majiteľ je rovnaký. Ja mám pocit, že tam už je to tak nejaký sektársky. Hej, ale to, rozumiete, toto ja neviem, prečo môže takto fungovať. A preto som sa čudoval, že niektorí, ktorí vyhlásili, že nepôjdu, nakoniec išli, a pretože sa presne stali obeťami tohto, by som povedal, ani neviem, jak to nazvať, ani nemám chuť dávať nejaké adjektíva k tomu, nejaké extrémne. Proste oni si zarobili svoje peniaze na reklame a vy ste sa stali obeťou. My všetkým srdečne gratulujeme, ktorí sa toho zúčastnili. Nie, ja keby napríklad ja som politik a idem do disku, ja by som tam prišiel, ale ja by som vyhlásil, že ja by som to spravil teda tak, že by som prišiel a keby mi dali slovo, povedal by som, dovolte mi len jednu vetu povedať. Keďže ste ma pozvali do televízie, ktorá našich voličov a sympatizantov označila v hlavnom vysielacom čase za dezolátov, odmietam sa zúčastňovať vašej debaty a tým vám zvyšovať sledovanosť. Vďaka za pozvanie, ale ja v tejto chvíli odchádzam. To by som spravil ja. No my sme dali vyhlásenie tesne predtým, akože mali sme tam prísť. Aha, to je ako výčitka. Mm-hmm. No tak, ale keďže sme to my v podstate povedali už pred mesiacom, že to bojkotujeme, tak sme si tak mysleli, že to dostatočne známe a už ten príchod by bol tak ako trochu, áno, ale rozumiem, aj toto mohlo mať tento dramatický obľúk. Ale vy ste poslali nejaký list do Markízy, áno, ktorý Kovačič Hanzel odmietol prečítať, či? Však pochopiteľne. Mm-hmm. Čo v ňom stálo? Nebol úplne chvalitebný, ale myslím si, že sme aj zverejnili, dá sa prečítať, vedel by som ho dohľadať, niečo v tom smere, že keďže Markíza dlhodobo porušuje objektivitu spravodajstva a poskytuje zavádzajúce informácie, tak dovtedy sa nebudeme zúčastňovať na ich akciách a ich televíznych debatách a podobne, pretože to, čo oni predvádzajú posledného pol roka, je naozaj neuveriteľné. A jednoducho sme si povedali, že to nebudeme akceptovať. Možno, že nám to poškodí, možno mnohí voliči boli smutní z toho, že sme neboli, ale ja som to pozeral. Pre nás to už bolo v tomto prípade relatívne otázkou zásady. Mm-hmm. Dobre, keď už sme pri tých zásadách, je veľká pravdepodobnosť, že Smer vyhrá voľby, že bude zostavovať. Nechcem veštiť, uvidíme. Ale keby sa tak stalo, tak čo mienite spraviť s propagandistickým oddelením na policajnom zbore, ktorý spravuje stránku Polícia, hoaxy a podvody? No oni sú v rozpore so zákonom, existujú a fungujú, čiže tam tá predpoveď je pomerne jednoduchá. Počkajte, za vás to nebolo v rozpore so zákonom?
Za nás nerozprávaj takéto nezmysly. Môžeme dohľadať, Adrianko. Ale dohľadať. Skúsme, schválne, môžeme sa konfrontovať s tým. Ja si myslím, že vtedy, ako tam bolo zo pár, dve, tri vtipky, čo tam dali, ale myslím si, že nesmerovali k tomu, že by ľudí niekam tlačili. Dobre, ale otázka znie, či boli vtedy za vás tam v rozpore so zákonom. Nie, no tak veď Facebook polície je ako úplne v poriadku. Facebook polície je úplne v poriadku. Otázka stojí tak, že aký je obsah. Myslím si, že z pohľadu infraštruktúry je správne, že polícia komunikuje na sociálnych sieťach a v zásade, keď sme ho založili, tak za veľmi krátku dobu mal 100 alebo 200 tisíc sledovateľov a to, na čo to potom začali používať, to už je zneužite. Ja vám poviem jednu vec. Ja som si včera čítal tam nejaký nezmysel, že to nie je pravda, že by oni nestražili hranice, no tak to je samozrejme absolútna lož, pretože sa vtedy notifikovalo do Bruselu obnovenie kontroly hraníc, čo je rozhodujúci terminus technicus pre zavedenie pravidiel, ktoré platia ako keby na vonkajšej hranici. Ja to nechcem nikomu vysvetľovať ani ho zaťažovať tým, ale hranica medzi Maďarskom a Slovenskom je vnútorná hranica, na ktorú niektoré opatrenia proste neplatia. A dokiaľ vy nevyhlásite, že obnovujete kontrolu hraníc v rozsahu a spôsobom, ktorý je dôležitý pre danú situáciu, to neznamená, že tam nasadíte hneď 300 tisíc vojakov, stačí, že to vyhlásite, tak už vlastne sa správa slovensko-maďarská hranica ako vonkajšia hranica Európskej únie a preto môžete uplatňovať určité opatrenia voči nelegálnym migrantom, ktorí ju prekračujú. Čo dovtedy kvázi vlastne máte obmedzené možnosti. A to je jedno, koľko ich tam dáte. Stačí, že to vyhlásite, už môžete používať napríklad ustanovenia zákona o tom, že odopriete vstup osobe bez akýchkoľvek povolení alebo víza alebo čohokoľvek na územie Slovenskej republiky. A o to tu dnes ide. Ak chcete, poviem to tak eufemisticky, ak chcete zabojovať s nelegálnou migráciou, musíte odoprieť vstup týmto ľuďom na Slovensku, do Slovenskej republiky. A vybavené. Dobre, Adrian, hovor. No, a posledná veta k tým hoaxom, čo sa pýtali, tak to samozrejme, že musí byť upratané. To dobre, ale rozumiete, ja poviem vám takto, hej, ako... Ja ako všetci nie Slováci, ale všetci na tejto planete, ja si myslím, že ja mám dosť svojho rozumu. Pán Boh bol k nám ku všetkým tak spravodlivý, každému dal toľko rozumu, všetci sú spokojní. Ja nepotrebujem nejakých policajtov, aby mi hovorili, čo je hoax a nie je hoax, čomu mám veriť a nemám veriť. Hej. Jedna vec je, ak nejakí podvodníci chodia, ja neviem, po dôchodcoch a lákajú z nich peniaze. Áno, toto šmejdy, to má byť aj? Iba na šmejdov, to nemá byť ohľadne politických názorov na vojnu na Ukrajine, ale... ohľadne politických názorov na COVID. To má byť otázka toho, keď niekto chce ukradnúť peniaze, tak ja informujem o tom, že momentálne je taká phishingová SMS-ka, kde sa vás snažia nachytať. Nevieme vám doručiť vašu zásielku, keď nám pošlete 5 eur, tak toto je samozrejme hoax, toto je tá vec, kde sa vás snažia nachytať nahádzovaním udičiek a tomuto prosím neodpovedajte. Na toto je dobré, ale nemá to riešiť veci, že či sa vám páči alebo nepáči nejaká konkrétna vojna, nejaký konkrétny politik, nejaká konkrétna agenda alebo nejaká konkrétna vec. To nemá čo robiť politiku v žiadnom prípade. Áno, lebo na tých šmejdov, rozumiete, keď to dáte, tak poprvé robíte prevenciu, chránite ľudí, ano, po druhé policajti hej, si ušetria prácu, lebo bude o toľko menej oklamaných, že? No, toto majú robiť. A to má z realitou ako spoločné proste hodne, ale ako nejaké politické veci, alebo ktorý futbalový klub je lepší, ako mňa to nezaujíma, čo si ten nešťastník z tej rajky tam myslí, viete. Ja som vám už minulé hovoril, že ja mám hlboké úctie ten klub, ktorý má pravidelné stretnutia a prezentuje tam dôkazy o tom, že zem je plocha. No, tak oni tomu chalani veria. Pozeral som minulé jedno video, to normálne chcem, vážne si to, skúsi si to pozrieť, je to na YouTube. Ja som tu mal. Kde dokazujú, že Zem je plocha preto, lebo nejakým fotografickým aparátom zachytili nejakú horu z Izraelu na Kréte, ale za normálne okolnosti tá hora mala byť už pod 80 metrov pod úrovňou horizontu, ak by platilo, že Zem je gulatá. Fantastické. Oni normálne míňajú čas na úplne jednu z najväčších zbytočností na svete, ale nie je to milé hobby. A teraz, čo ich máte za to zavrieť kvôli tomu, že tu takto trávi čas? No, takže každý trávi čas nejaké. Niekto dosoknul a niekto verí, že Zem je plochá. No, však nech veria. Aj my sme im, a ja som im mal v štúdiu tiež, ja som im dal priestor, pretože mali svoj názor na to, tak prečo by som im... Je to super, ja hovorím, no. to je práve princíp demokracie, že nebudem určať, čo si kto má myslieť a či si má myslieť, že pán Scholz je super, alebo pán Scholz nie je super, alebo pán Putin je super, pán Putin nie je super. Dobre, pán Kaliňák, počúvajte, poďme na voľby a teraz zadarmo,
Aj? A môžete prispieť potom na Infovojnu, lebo dostanete teraz zadarmo, aj zadarmo vám dám poučenie, ako sa robí predvolebná kampaň v právnom a demokratickom štáte. Hej? Mm-hmm, počúvam. A toto vám predvedie človek, ktorý hej, na 99% asi vyhrá voľby. No počúvate, ako sa robí v demokratickom štáte kampaň. Opatrenia pre zvýšenie bezpečnosti na internete a pre boj proti kybernetickej kriminalite na oblasť, ktorá sa týka pomaly všetkých pripojených, ako si politické strany takmer vôbec nemyslia. Práve naopak, akože pre nás je boj proti hoaxom a proti kybernetickej kriminalite veľmi dôležitý. Lenže v tomto volebnom období sme mali zákon, už som to hovoril minule tu, kde sme mohli vypínať weby, šíriace dezinformácie, hoaxy, škodlivú propagandu a kvôli rozhodnutí pani Kolíkovej sme ho museli, ten zákon, sme ho nedokázali predĺžiť a potom už nebol prijatý, lebo bol proti tomu aj časť Olano, aj celá Smerodina, aj neviem kto všetko a už sa to neprijalo. Sme mohli mať zákon prijatý, aby tieto konšpiračné blúdy, ako vypíšete, aby sa nemohli šíriť. Takže pre nás to je top téma, ja vám hovorím, keď budeme vo vláde, tak príjmeme okamžite zákon k tomu a povypíname všetky tieto kadejaké infovojny a blúdy, kadejakého Daniho Kolára a neviem čo. Toto nemá nič spoločné so slobodou slova, toto ani prejavu. Toto má spoločné so šírením proruskej propagandy a mnohé z tých webov sú platené Rusmi, tak ako sme to aj preukázali pri tom Garbarovi z hlavných správ. Mm-hmm. Tak, to by chcelo aj trestné oznámenie na Naďa. Čo? Takto on láka ľudí, ktorí 30 rokov nežijú, alebo 33 rokov nežijú v totalite. Hej. Takto ich láka, neviem, či dôchodcov, alebo koho láka naspäť do tejto totality. Toto mi vysvetlite, ako môže niekto v dnešnej dobe, rok 2023, hej, ako môže dať hlas takýmto ľuďom. Toto mi vysvetlite. Viete, lebo aj keď si zoberme, že vy by ste, a keby ste to aj chceli vy urobiť, hej, tak máte toľko chochmesu, že to nebudete nahlas vytrubovať. Rozumiete? Viete, čo vám poviem? Vzhľadom na to, že ešte nebudem dehumanizovať pána Naďa. To sa nedá, pozor. Lebo mám ešte stále nejaké výčitky smerom k tomu, že som sa neovládol pred úradom vlády asi pred týždňom a dačo. Bitkár jeden. Čiže to sa ešte takto nejakým spôsobom tomu nemusíme vrácať. Ale poviem to jednoducho. To bolo zúfalé počas výkonu a je to zúfalé po tom, čo im výkon skončil a ich podpora len svedčí hodnote tých rečí, ktoré hovoria. Oni nič iné ako nenávisť sebe nemajú. Oni nijak ináč nevedia druhý názor presvedčiť, že majú pravdu len tým, že ho zakážu, že ho vypnú, že ho vymažú. Ja mám v pamäti, podľa mňa máme spoločný zážitok, keď sme vysielali vo vypnutom rádiu. Dobre si pamätám? Áno, áno. Boli sme tu vtedy, keď to bolo vypnuté. A preto som rýchlo prišiel teraz, než to zase vypnú. Už dneska dvakrát, no. aby som to ešte stihol, než teda vyhrá voľby a budúci premiér, tak to vypne všetkých nás. On nás všetkých chceli vypnúť, veď aj celá tá otázka právneho štátu týchto vecí je presne o tom, že vypníme iný názor. Viete, ja si myslím, že momentálne môžeme povedať, že úrad špeciálnej prokuratúry, NAKA a všetci ostatní vystavili Robertovi Ficovi certifikát čistoty, pretože ak po troch rokoch tohto, čo mali k dispozícii, ho nikdy neobvinili z korupcie, ale len zo štyroch vecí ho obvinili, tuším. Podnecovanie proti covidu, červenú hviezdu, ktorú daroval Ľubovi Blahovi, dve tlačovky Kisku a Matoviča a to je všetko, tak myslím, čo v tom celom bolo. Aha, a ešte keď kritizoval rozsudok primátorekovi, no tak to boli 4 obvinenia, ktoré mal za toto obdobie a myslím si, že ak nič iné na ňoho za ten čas nedostali, tak si myslím, že to je certifikát čistoty v zásade, ktorý mu ustavili. Lebo toľko môžem, veciach nejak to nevyšlo. Pozrite sa, ak vám bez ruky nedá facku, neznamená, že sa viete dobre uhýbať. Hej? Takže nebavme sa, bavme sa o tom, že sú to babráci a na Fica nič nenašli. Pán Fico môžu povedať, že nič neurobili, hej? Ale my nemôžeme, my nevieme. Ale oni ani nehľadali, však oni si rovno vymýšľali. Je to sa akože nebavíme. Oni nemali teda ani len tú fantáziu, aby si vymysleli. Vyšetrovatelia prestali vyšetrovať. Vyšetrovatelia si začali vyrábať. Dobre, asi k serióznym veciam je, že aby som odpovedal aj seriózne,
je najväčším paradoxom doby, že ľudia, čo toto rozprávajú, si píšu, že demokrati. Dobre, to je asi najväčšia úražka toho slova vôbec a strašne veľa vecí sa tu nejakým spôsobom zdefraudovalo za tie tri roky rôznych pojmov. Hovorí sa o demokratických voličoch, už nielen o demokratických stranách, už naposledy hovorili predstavitelia, myslím, že to povedal Šimečka dokonca, o demokratických voličoch, čiže sú nedemokratickí voliči a demokratickí voliči. Čiže neviem ja ten rozdiel ešte doteraz pochopiť, snažím sa v tom nájsť nejaký systém. To nie ste sa. Ale je zjavne, že vy, ktorí budete voliť iné strany, ako nadiktuje niekto, tak budete nedemokratický volič, lebo ste sa rozhodli sami a tí, ktorí sa nerozhodli sami a nasledovali vlastne pokyn z konkrétnych miest, tak tí sú demokratickí voliči. Asi takto to mali na mysli. Tak ale všetci svorne hovoria o demokratických voľbách, ale týmto vlastne popierajú toto slovo. No iste. Lebo ja sa tiež bavím na tom, že naši demokratickí voliči, ale veď voľby sú samé o sebe demokratickým počinom. To je jediná demokracia poriadna, ktorú máme, lebo tamto každý môže naložiť do tej schránky presne proti tomu, koho nemá rád a dá to tomu, koho rád má. Vy ste mali postaviť sochu Matovičovi, Sulíkovi, Remišovej a po prípade ďalším Naďovi za to, ako sa Smer reinkarnoval. Čo vy na to? Rovno vedľa stožiara pred Národnou radou by som im postavil aké súsošie, že ďakujem. Lebo viete, ten potkan, jak sa volá, Adrian, ten s tým špáratkom, ja ho volám najnebezpečnejší politik na Slovensku. Je Pele. Hej, Pellegrini. Tak aj ten ušiel, lebo všetci boli presvedčení, že Smer lahne popolom. Áno, to boli naozaj presvedčení, že Smer lahne popolom, len to vychádzalo presne odtiaľ, že nevedeli, kto je to Robert Fico. A nevedeli, kto je to Igor Matovič, pozor, lebo to... To rozumiete, ten vzrast Smeru je kombináciou týchto dvoch vecí. Nemyslím si, že úplne je to zásluha Igora Matoviča, neviem sa mi úplne súhlasiť. Igor Matovič je len to, čomu sa hovorí v chémii... Katalizátor. Alebo katalizátor. Tak, katalizátor. To znamená, je urýchlenie. Za normálne okolnosti by sa na to aj tak prišlo. Pretože ak oni rozhodujú podľa tých algoritmov, ktoré majú, keby namiesto, predstavte si, že voľby dopadnú tak, že vyhrá progresívne Slovensko nejakým veľkým náskokom, čo nie je to vylúčené, urobí vládu so Saskou a dajme tomu KDH a po prípade Matovič, ak prejde, alebo Pellegrini, tak to nebude, lebo Matovič bol za idiota roka, už za pol roka. Hej? On bol expresne rýchlo sa vlastne zdevastoval. A im to bude trvať možno 2 roky, ale bude to mať rovnaký výsledok. Hej? A tie následky budú tiež nedozierne. Takže z tohto pohľadu treba povedať, že aj keď oni vyhrajú, aj tak sa zistí, že sú zlí, len by to trvalo dlhšie. Takže to, čo dávam... Dobre, môžeme si, spýtam sa vás takto. Extrémne rýchlo vlastne reinkarnoval. Nebudem sa vás teraz pýtať ako politika, normálne ako občan Slovenskej republiky. Myslíte si, že a človeka, ktorý do toho teda vidí, že môžeme si mi dovoliť ešte ďalšie 3-4 roky takýchto ľudí? Ako nie. Štát? Môžeme si toto dovoliť? No už nemôžeme, takto. Štát, keď oni sa rozhodnú, lebo oni nedodržia to slovo. To je evidentné. Oni na to nemajú odvahu, nemajú na to kuráž, nemajú na to proste tisíc vecí, ktoré je potrebné na to, aby ste tu vládli. Aj to, čo teraz Slovensko naozaj potrebuje, je, že budú lietať triesky. A nikto sa na ne nebude pozerať. Jednoducho, pokiaľ tu nedorobíme niektoré veci, tak ten štandard ľudí pôjde ešte nižšie, pretože budú poznať jedinú manu, a to je, že škrtať, škrtať a škrtať a škrtať niekde. Viete, škrtať niekde, pretože historicky, dnes je 35 miliardový rozpočet, čiže nepoznám jeho konkrétnu skladbu, ale kedysi som ho vedel naozaj veľmi dobre. A vtedy 90% boli obligatorné výdavky. To znamená to, čo musíte ľuďom na zdravotné, na sociálne, na dôchodky, na platy učiteľov, na platy lekárov a tak ďalej. Tam ste nemali kam uhnúť. Iba, že by ste im to zobrali. A to je samozrejme zlikvidovanie toho štandardu. A to my nechceme dopustiť. Ale to musíte mať naozaj odvahu sa hádať v Bruseli. To, čo sme vedeli robiť a to, čo sme robili radi a vyšlo nám to či už pri samotných kvótach povinných alebo pri ďalších veciach. A ak takáto vláda príde, ona možno vie rýchlejšie urobiť
tú konsolidáciu financií, ale tá konsolidácia bude znamenať zlikvidovanie životnej úrovne ešte horšie, kde sme dnes. Skrátka, nastane rozvrat medzi ľuďmi, obrovsky narastú tie rozdiely medzi bohatými a chudobnými a Slovensko sa odporúča do brazilského modelu. No, ale uvedomujete si, pán Kaliňák, jednu vec, že ak nesplníte to, čo sľubujete teraz pred voľbami ľuďom v tejto predvolebnej kampani, tak vás môžu zožrať tí ľudia? Ano. Uvedomujete si to, že všetky tie veci, o ktorých sa hovorilo posledné 3 roky, o ktorých sa hovorí v predvolebnej kampani, ak toto, a to sa netýka len Smeru samozrejme, ale aj tých, poprípade, ktorí by s vami išli do koalície, či už je to SNSK alebo niekto ďalší, ale ak vy nebudete robiť to, čo ľudia chcú, tak vás potom zožerú? Uvedomujete si to? Nie vždy robíte to, čo ľudia chcú. Dobre, lebo niekedy nepoznáte, viete. Predtým sme stále brali ohľady na niektoré super menšinové názory, ako tu je žaba, tu nestávajme, tu je salamander, dajme diaľnicu o 3 km inde a podobne. To proste už nie je možné. Buď sa tá infraštruktúra dokončí a prinesie to vlastne tým regiónom život, prinesie to tým regiónom robotu, prinesie to tým regiónom pozdvihnutie, alebo to nedokončíte nikdy, ak budete vždy dávať pozor, že toto bude. Proste áno, budete mať aj negatívnych ľudí. Niekomu odrežete zo záhrady, aby sa to postavil, a ten bude určite nadávať. A povinnosť štátu je mu dať dostatok náhrady k tomu, aby bol spokojný, ale proste bude protestovať. A spomeňte si na všetky veľké veci, ktoré sa išli robiť. Vždy sa našiel niekto, ktorý sa postavil dopredu, poškoduje to moje záujmy a preto to nebude stáť. Ja si pamätám dodnes presne, jedna pani dala odvolanie proti tej diaľnici, kvôli tomu meškala medzi Žarnovicou a tým posledným úsekom medzi Žarnovicou a Žiarom nad Hronom. Na vývesnú tabulu, to bolo v meste, pripla vlastne to odvolanie, alebo tú námietku, alebo čo to si niekto nevšimol, prešvihli lehotu a o pol roka sa to posunulo začatie stavby tej diaľnice. To neuveríte. To sú proste veci, ktoré nikde inde na svete nie sú. Strategické veci, či nové nemocnice, či nové diaľnice, či nová nádrž vodná, alebo nová elektráreň vodná, alebo dokonca nový blok v jadrových, teda v Jaslovských Bohuniciach, to je vec, o ktorej sa nedá diskutovať. Lebo bez toho už máme tak nám stúpli náklady na energiu, teda myslím z pohľadu spotreba energie, že už začneme byť krátky na zdrojoch. A pokiaľ nechceme, tá elektrika naozaj bola drahá, lebo budeme dovážať, musíme si to doma postaviť. A musíme si urobiť nejakú vodnú nádrž, ktorá zabezpečí pitnú vodu pre tú časť východného Slovenska, ktorý s tým problém má. Tu na Žitnom ostrove, chlapci, vy sa tu kúpete v pitnej vode samozrejme. A aj v bazénoch sú pitné vody, lebo je tu vody dosť. Ale v niektorých častiach Slovenska proste to tak nie je. Ale pán Kaliňák, hydroelektráreň Vojany zabezpečí tieto potreby. Samozrejme, moje znalosti až tak nesiahajú. Tento aspekt som prehliadol. Áno, to je tá kaskádová, že? Tie Vojany, to sú tie, čo sú na tom váhu. Áno. Áno, dobre, tak dosť srandy. Ale faktom je, že bez toho, aby niekto protestoval, lebo vy nejakú dolinu budete musieť zaplaviť konkrétne vodou, ja neviem, že dedinu, ale proste nejaké údolie, kde sa naakumuluje dostatok vodnej hmoty na to, aby ste dokázali zabezpečovať nejakú časť pitnou vodou, no to samozrejme budú protesty, lebo tam sú určite živočichy a určite sú tam škrečkovia a určite sú tam nejaké vtáčiky. A to je práve ten problém, že to má byť vyvážené. Tie veci majú byť vyvážené a chceme rozvíjať Slovensko, nemôžeme sa vrácať do doby kamenej. A máte absolútnu pravdu, či si uvedomujeme, že ak nedodržíme to, čo ľudia povedali, že nás zožerú, áno, toto si úplne uvedomujeme. Rád to pripomína Erik Kaliňák, pretože ten nám vždy hovorí, že to je end of story, čo sa týka Smeru. Áno. A buď sa to stane, alebo sa to nestane, preto mnohí od strachu hovoria, to by bola fajná opozícia. Ale teraz len bez randy. Túto zodpovednosť si každý uvedomuje, že šancu dostanete len raz tú druhú a ľudia, to je typické pre Slovensko, sú pripravení niekedy dať druhú šancu. Ale potom naozaj platí a dnes máme úplne inú situáciu ako pred 15 rokmi alebo 10 rokmi. Máte šancu komunikovať. A touto cestou, a teraz mi to, prepáčte chlapci, odpustíte za to celé, že áno, bol priestor len v niektorých médiách počas covidu sa presne porozprávať o tom, čo ľudí zaujímalo, bez toho, aby vás okamžite vystrelili. Za to vám patrí nesmierna vďaka. Že ľudia mohli počúvať aj niečo iné, ako ten mainstreamový blábol o tom, čo sa všetko má diať. A niekto tú slobodu napriek tomu chránil a napriek tým problémom. Čiže za toto naozaj vďaka za všetkých normálnych ľudí, ktorí niečo počúvali a mohli si vypočuť aj iný názor.
A vrátim sa k tomu, že a dnes už vieme, že môžeme komunikovať v kritickom rádiu. Veď vy mi to vždy nadávate, keď tu som a nepamätám si, že by mi to vadilo. Sa za tie naše stretnutia pripomínam skôr 11:00. Nikto vám nenadáva, ale proste sú veci. Pozrite sa, áno, nie, lebo pozrite sa, ale my nie sme Trnkovi nejakí šašovia, my sme občania Slovenskej republiky. Rozumiete? A my, ano. Aj keď ja tu nebudem hovoriť, že ja za ľudí kope. Nie. Však mňa to ako občana zaujíma. Ja som občan, nie moderátor, ktorý nie na niekoho výplatné páske. Takže ja sa vás budem pýtať, lebo Krucinál, ja vás platím a ja, vy, ak ľudia teda sa rozhodnú, tak vám zveria proste iba, nedajú vám moc do ruky, oni vám zveria proste možnosť manažovať ten štát. Ale to je celé. A takto sa musíme na to, pokiaľ sa všetci na to budeme pozerať takto realisticky, že uvedomujeme si. Hej, tak ja si myslím, že problém nie je. Takisto ja ľuďom chcem povedať, počúvajte, nerealistické očakávanie nemajte od niekoho, či od smerak, od kohokoľvek. Hej. To, čo sa tu urobilo za tie 3,5 roka, alebo to okrem ekonomiky a práva, to sú aj personálne, a proste to je katastrofa, čo tu je. Za 4 roky to, a keď vám to bude pán Kaliňák sľubovať, tak bude klamať, to vám vrejme teraz. Za 4 roky sa to nedá vyriešiť, čo títo spôsobili za posledné 3 roky. Alebo chcete povedať, že to vyriešite, pán Kaliňák, za 4 roky? No, určite to neviete vyriešiť. Nedá ale sa vy to. Viete pocítiť obrat. Áno, jasne, a ako viete, zmenu, hej, jasne. Obrat. Ja som to, poviem to na jednom príklade, ktorý je možno hlúpy, večak, ja som zase nie genius. Dobre spoločnosti. Keď sme mávali reštaurácie, tak som vždy učil čašníkov jednu vec. Chlapi, keď meškáte s polievkou, nevykašľujte sa na to. Príďte povedať klientovi, že viete čo, kuchár už tretíkrát zakopol, štvrtýkrát si buchol hlavu o rám, verí, to je jedno, tretíkrát vylia polievku, proste mešká to. A tým on sa nebude hnevať, že 15 minút čaká na polievku, ale vie, že sa o ňo staráte, viete, že ste mu to došli povedať, viete, že to riešite, že ste v tej práci, lenže oni nechodili do roboty, rozumiete? To bol hlavný problém. Všetci videli Mikulca každý deň od druhej v penaty, lebo on do roboty nechodil. A to je na čo idete do politiky, keď nechcete chodiť do roboty? Na čo idete do politiky, keď nechcete mať výsledky? A ja rád počúvam tie keci včera, že za 4 roky sa nemocnica postaviť nedá, ale Svätý Michal sa postavili za 2. To nie je o tom, aká veľká nemocnica je, ale ako veľmi to chcem. Tak tam dám o 4 žeriavy viacej, dám tam o 5 bagrov, o 300 murárov viacej. Je otázka, že čo chcem postaviť, ako to chcem. Možno nebude dokončená, ale už bude vonku, už to bude vidieť, že to ide niečo. Už snáď teda do tých Košíc diaľnica, tak tá sa musí urobiť za tie 4 roky. A nebudem sa tu ja vyhovárať na to, čo včera vlastne všetci potvrdili, prečo tá diaľnica nie je. Lebo ju vtedy v 2010 zrušili a už to nikto nedal dokopy, chápete? My sme mali urobené zmluvy, len jedna prežila, ale to je tá Pribina, tá prežila, to je vlastne Bratislava, čo spájala Bystricu. Ale keď Smer prišiel do vlády, nebola spojená Bratislava so Žilinou, ani s Bystricou. To všetko Smer vlastne vtedy urobil a nikto si to dneska nepamätá, tú veľkú estakádu cez Považskú Bystricu, však nikto ju nechcel postaviť. No my sme vtedy nabrali odvahu, poďme to urobiť cez to mesto, lebo to nebude nikdy. Keď budeme hľadať stále alternatívy, nebude to nikdy. A postavila sa vlastne, je tá diaľnica do tej Žiliny dokončená. A ten záver bol urobený na 3 zmluvy. Na jednu, ktorá bola v okolí Žiliny, to bolo vlastne potom Martin, potom tá druhá časť za Ružomberkom a nakoniec Pribina. Pribina jediná prežila a dnes sú tie úseky oceňované dvojnásobne, ako boli tie PPP projekty a oni ich zrušili len preto, lebo proste by nemali mať šancu nejaké biznisy a ich firmy spriaznené by ich nemali. A toto už musí skončiť. Proste tu bude nejakým spôsobom dohodnuté, ako sa to bude fungovať, ľudia budú vedieť presne ako a musí sa to Slovensko už niekam posunúť, lebo fakt nás predbehli všetci. Ja si pamätám, keďže som pracoval u cestných stavieb, viem, v 96. sa robil privádzač diaľničný pri Bergu. To bola vládou sledovaná stavba. To znamená, že aj financie tam boli inak nastavené, že aj tí chlapi tam dobre zarobili. Makalo sa tí betonári, lebo ten most, ten privádzač, ten sa viazal. To je dosť namáhavá robota, nebol to predpínaný most, bol to viazaný. Tam, keď sa betonovalo, tak sa betonovalo 24 hodín alebo 48 hodín, koľko bolo treba. Ten úsek bolo treba vyliať betónom na jedenkrát, to bola 500-ka betón, tá rýchlo tvrdla. Po noci, ak to chodili polievať, tam sa naozaj makalo. Viem, o čom hovorím. Ale to bola vládou sledovaná stavba a tá stavba sa odovzdala v predtermíne, 3 mesiace predtým, ako bola plánovaná odovzdávka.
Čiže sa to dá. To je takže ty hovoríš, Adrian. To je nepredstaviteľná vec, slovička pretermín som nepočul už roky. Adrian, ty teraz hovoríš, že teda ten Mečiar sa viac staral ako Smeráci, hej? Toto hovoríš. No ja potom ja sa iba pýtam. Ja to neviem porovnať, lebo ja som v 97. končil u cestára, že ako to bolo, ale viem to z vlastnej skúsenosti, že naozaj, že keď sa chce, tak sa dá. Tam sme mali normálne kontrolné dni, či sa tie termíny stíhajú. A tá stavby vedúci dostali poza uši, keď nie. A stáli sme v pozore, doslova. Ale ten diaľničný privádzač bol hotový. Na komplet. Takže keď sa chce, tak sa dá. Je to iba o tom, že či to chcete, či to sledujete, tak ako vlastne za 9 mesiacov sme boli schopní postaviť v podstate úplne nový hraničný prechod na Vyšnom Nemeckom, aby sme dostali Slovensko do Schengenu za 9 mesiacov. Tam, keď prišli tí kontrolóri, tak si tam vybrali GPS-ko a merali si, či sú na tom istom mieste, kde boli pred 9 mesiacmi, lebo neverili, že sa to dá. On si myslel, že ich podvádzam a v jednej krajine, nebudem ju menovať. Vlastne im ukázali, doniesli z jednej strany, im ukázali vlastne prechod a potom, že ideme na druhý prechod. Urobili také kolečko a došli z druhej strany, to z ktorej to vyzeralo inak, že a toto je iný prechod. No tak u nás si to robili a merali, že je to o tom, ako sa tomu venujete, či chodíte do práce, či chcete ten výsledok a my nemáme na výber. Ak chceme potvrdiť, že sem patríme, a chceme potvrdiť, že Smer má byť na politickej scéne a zaslúži si dôveru, tak to urobí proste. Musíme tam na výber. Nie je. Tam na výber určite nie je. Politici na Slovensku potrebujú spätnú väzbu, lebo sa stávalo v minulosti, nebudem menovať, že si vytvoria tú svoju bublinu, ružový obláčik, kde si nad Bratislavou poletujúci absolútne nevnímajú realitu. My vám tú realitu ponúkame, páni politici. Takže po voľbách, keď sa stane, že budete mať nejaké funkcie, zavítate tiež do štúdia Juch? Ja som si myslím, že si dokonca môžeme nastaviť nejakú periodicitu. Pozor s tými slubmi, pán Kaliňák, pozor. Ne, to nie sú sluby. Ako by ste ma nezavolali predtým. Ja by som prišiel takto. To si pamätám, keď padla táto otázka. No, aby ste ma nezavolali, to bola pravda. No, tak vidíte. To znamená, že tu ide o to, že my sme neboli v bubline. My sme proste len stratili chuť každý deň bojovať s tým istým nezmyslom denníka N, ktorý neustále vám hovoria veci, ktoré vy viete, že to nie je pravda. To vás zoberá energiu. Tak ste si iba robili tie veci, máme nejaké výsledky, tie veci nejaké stoja, hej, ktoré by sme mohli vymenovať, čo všetko sa urobilo, či už v hmotnej podobe, že sa to postavilo, existuje to, alebo v opatreniach, ktoré sa prijali a bolo by ich 300 na to, aby sme ich všetci vymenovali. Ale nie, ľudia musia pocítiť obrat. Oni nebude v úvode, že za mesiac je všetko fajn. Už len ten kľud, že sa prestanete hádať, že sa vytýči jasný smer, ktorým sa ide. Že sa, to je to, čo Robert Fico hovorí, že 2 týždne by sme nemali dávať nejaké mediálne stanoviska, lebo sa má dohodnúť, že na všetkom sa dohodníme, čo chceme dokázať s tým Slovenskom urobiť. A potom sa tu poďme baviť, že kto to bude dokazovať na jednotlivých ministerstvách. Ale že čo je treba urobiť, že je treba dobudovať základnú infraštruktúru, že treba dať nejaké silné regulačné páky na to, aby nerobili si obchodníci v čase krízy z tých ľudí úplnú srandu pri zdražovaní a podobne a že to musíme zvládnuť. Existujú páky, ktoré fungovali u nás overenie, to máte tú hypotéku, to je úplne jednoduché. Keď to fungovalo od roku 2006 do roku 2015, keď to postupne zaniklo, lebo už boli tak nízke úroky, že to nemalo význam, tá bonifikácia, nevidím dôvod, prečo by to nemalo fungovať teraz. A je to jednoduché. A keď niekto hovorí, že prečo pomáhate ľuďom, čo si kupujú byty nové, bytová politika bola súčasťou komunistickej vlády a aj súčasťou demokratickej vlády, lebo ak ten štát sa má starať o svoju reprodukciu, no tak pochopiteľne musí mladým ľuďom dať najprv to hniezdočko, kde tie deti budú proste tvoriť. My, husákové deti, niečo o tom vieme. Veď práve. Ale ja neviem ako vy, ale ja mám taký pocit, taký dlhodobý, že politici na Slovensku nemajú nejakú dlhodobú víziu na 8, 12, 20 rokov dopredu, čo treba robiť. Tu každý vidí hranicu 4 roky dosť. Dobre rozprávaš, človeče, lebo toto som chcel aj ja vyťahnuť. Viete, lebo rozdiel medzi politikom a štátnikom je práve v tomto, pán Kaliňák. To len vám hovorím, že takto to je. Lebo štátnik nemusí byť, ja neviem, čo rozumiete, ale pokiaľ nemáte víziu pre ten štát, hej, na 10, 15, aj 20 rokov, veď pre Boha živého, viete, lebo veci sa nedajú urobiť za 2-3 roky. Hej, môžeme aj teraz pristúpiť k tým. Nech sa páči. To sú dobré vety, ktoré sa hovoria, ale stávajú sa postupne klišé. Vy si nebudete pamätať, Smer predstavil program 2030.
asi v roku 2012. My predstavili rok Slovensko 2030 a určite ste ho nečítali a určite neviete jeho obsah. Mal ho na starosti pán Pellegrini, áno. A to bola digitalizácia, to je trochu iné. Ale áno, tá vízia je presne o tom, že musíme si stanoviť, že v čom chceme byť sebestační. Ktorú vec zvládame byť sebestační, lebo je naivné si myslieť, že v chove ošípaných budeme absolútne jedničky. Hej? Ale v tej základnej potravinovej bezpečnosti tam sa nastavia určité parametre. Musia sa nastaviť určité parametre, čo považujeme za krízu, keď sa stane, či v oblasti energetickej, inflačnej, finančnej a tak ďalej, a kedy štát preberá tvrdé regulačné mechanizmy a kedy vysvetlí podnikateľom, ktorí sa musia prispôsobiť. Banky majú štátnu licenciu, keď sa im nepáči, nemusia tu podnikať. Štátna banka je naozaj dobrý nápad. Aby tu jedna komerčná retailová banka bola aj so štátnou účasťou a mala šancu poskytovať určité výhody, vytvorí konkurenciu, ktorá bude tie ostatné banky naozaj bolieť. A preto sa vlastne prispôsobia na štandardnú európsku úroveň a budú sa banky správať tak štandardne, ako aj v Európe sa správať majú, lebo každý štát má svoju de facto banku, ktorá je so štátnou účasťou. A podobné veci, to mnohokrát bolo zadefinované, že kde chceme byť od poľnohospodárstva, energetiky a tak ďalej, aby sme mali tú silu ovplyvňovať situáciu, keď dojde k výkyvu. Za slnečného počasia funguje trhový mechanizmus fantasticky. To áno. Ale ako náhle príde kríza, tak sa zrúti ako domček z karát a vtedy je vlastne dôležité tu štát. Mnohí hovoria o silnom štáte, ale my hovoríme, že to treba aj mať silného lídra, ktorý naozaj dokáže sa tomu postaviť a dokáže s tým bojovať. Jednak niečo zažil, ale jednak hlavne dokáže potiahnuť to Slovensko dopredu a presadiť jeho záujmy aj v zahraničí. A to si myslím, že je výber iba jeden. A takisto platí, že už je to tá šanca, o ktorej sa hovorí, že buď teraz alebo nikdy. Lebo ak teraz by sme urobili, tak už sa to z toho nevyrozpráva. No nie, ja vidím tak, lebo podrite sa, my nezostali stagnovať, my sme urobili pár krokov dozadu. Hej? A ak budeme v tom pokračovať, hej, dobre, spravili sme si nejaký sociálny experiment Slováci, hej? Nevyšiel, ako čo? Čo už teraz? Teraz otázka, lebo my sme na raz ceste, že teda, či chceme naspäť, teda pokračovať smerom do tej diery, alebo chceme niečo urobiť pre Slovensko a pre našich potomkov. Viete? A mnoho ľudí si to neuvedomuje, mnoho ľudí sa stále pozerá, o ten Kaliňák, o ten Matovič, alebo ja ho milujem, on je taký perfektný. Ľudia sa emotívne rozhodujú o úplne racionálnych veciach, lebo naša budúcnosť, fungovanie nášho štátu v tom, v čom žijeme, je racionálna vec. Vy nemôžete o týchto veciach sa predsa rozhodovať emotívne, lebo potom dopadneme, jak sme dopadli teraz však. Aby bola sranda, no. Hej. Pozrite sa, pre mňa progresívne Slovensko reprezentuje jeden desivý sociálno-sexuálno-drogový experiment. Áno. To je niečo, čo ak máme chuť zažiť, ja skutočne nám všetkým zablahoželám, pretože my ešte netušíme. Chápete, som si minule všimol pri jednej debate, ako sa preriekla, myslím, tu bola pani podpredsednička progresívneho Slovenska, ktorá hovorí, že v tom ich návrhu registrované partnerstva už je adopcia detí. Zatiaľ v rámci tých párov. To znamená, už v tom návrhu, ktorý musia všetci schváliť v koaličnej zmluve, potenciálne je, že teda, ak teda ten pár má to kvázi registrované, že ešte v tejto chvíli nežiadajú manželstva, ale dajme tomu, ak jeden z páru má už dieťa, tak ten druhý si ho môže adoptovať. Čiže už to je vlastne adopcia pármi. Najmä drobné podvody v tomto môžu robiť ženy, pretože majú umelé oplodnenie, ale u mužov, ktorí majú dieťa, no tak to bude naozaj zvláštne. A tým vlastne vytvoria predpolie pre absolútnu klasiku pri adoptovaní detí homosexuálnych. Čiže toto je vec. A včerajšia otázka, tá bola famózna pri tom Kovačičovi, že či by ste akože navrhli dediť homosexuálov jeden po druhom byt. On má právnické vzdelanie. On to robí normálne na schvál. Nemôže byť taký blbý, aby nevedel, že to môžete robiť dnes. Na to je dedenie zo závetu. Na to tam je. A jasne. Aj v dedení zo závetu musíte prihliadať na to, či máte deti, alebo nemáte. To znamená neopomenutelných dedičov. Ak nemáte neopomenutelných dedičov, ktorými sú deti najmä, teda iba deti, tak potom to dajte komu chcete. A to môžete robiť aj dneska, aj nadáci, aj charite, aj útulku pre psov, aj charite, komukoľvek. Čo sú to za blbé otázky? A potom si ešte vysmiať z tých, ktorí mu povedia, veď to sa dá aj dnes? No,
Na čo robia vôbec tú novinárčinu, keď je takáto proste ubohá? Ne, zavádzajú klamu. A teraz spýtam sa vás jednu vec, pán Kaliňák, možno nebudete chcieť možno z taktický dôvod odpovedať. A jak to vidíte s tým svojim bývalým kamarátom Pellegrinim? Viete, lebo oni, poviem vám takto, Jak odišli zo Smeru, ja som hovoril, že toto je najväčšie nebezpečenstvo Pellegrini pre Slovensko. Nikto nevedel, prečo toto hento mali nejakých 24-25%, alebo koľko mali, Adrian. Hej. Teraz sú niekde naspäť na 13. Že toto je neriadená strela, tento človek. Hej. A, no, pre, možno pre koaličných partnerov budúcich, on jasne povedal, kde stojí, ale nikto to nechce počuť. Hej. Jak sa v Smere pozeráte na akúkoľvek spoluprácu s týmito ľuďmi? Lebo aj tam, viete, že tam z tých 20, ja neviem koľko ich v predsedníctve, iba traja sú slinečkári. Pellegrini a ešte tí dvaja, ostatní nie sú. Takže jak vidíte eventuálnu, ale reálne, že či si myslíte, že sa bude dať s nimi nejakým spôsobom spolupracovať? Ja vám poviem úprimne, všetko rozhodnú čísla. Samozrejme. Ak budete mať dostatočne silný mandát, tak tam nemá nikto na výber. Tá matematika vám to jasne napovie. A čo je najhoršie, tieto voľby sú nepredvídateľné najmä z toho dôvodu, že neviete, kto všetko vypadne. Lebo ako náhle vypadáva strana, jej mandáty sa prerozdeľujú medzi ostatných. Čiže viete posilovať na úkor Igora, na úkor, dáme tomu, neviem, Sasky, keby vypadla, čo by bolo naozaj senzačné. A aj napriek tomu, že by malo progresívne Slovensko viacej hlasov, tak vlastne takýto prepad tých ostatných hlasov by mohol zabezpečiť aj tak normálnu vládu. Hlas je prirodzeným partnerom Smeru. S mnohými z nich si rozumieme. Na papieri alebo reálne. Aj reálne. Otázka stojí, kto veľmi sa ako bude chcieť ukazovať. A práve preto Robert Fico hovoril o tých dvoch týždňoch, že zadefinujeme, čo chceme spraviť, aby sme potom sa o tom nehádali, lebo potom si každý bude chcieť merať, že kto má viac, alebo kto má menej percent, niekomu začnú padať percentá, začne hystericky reagovať. Nie, je dôležité spraviť, toto sa spraví a potom si robte popri tom politické omáčky, kde chcete získať nejaké PR body, lebo budete pekný. Sedí. Ale toto sú veci, ktoré sa musia spraviť. A musia sa spraviť hneď. Ľudia musia okamžite pocítiť krátkodobé opatrenia, to znamená stabilizácia, pre tých, ktorí majú nevyhnutnú potrebu, aby sa nevystavili nejaké kríze. Okamžitá reakcia, hypotéky a podobne. Potom máte strednodobé plány, čo vlastne do konca volebného obdobia sa dá stihnúť, čo sa vlastne rozbehne, akým spôsobom sa postavíme k začiatku budovania celej tej základnej infraštruktúry, ktorú Slovensko stále nemá. A potom sú tie dlhodobé plány, o ktorých ste hovorili, že akú tú ekonomiku chceme. Je otvorená, vieme. Chceme mať proste šťastie regulované, chceme, aby štát mal vplyv na, dajme tomu, výrobcu energii prostredníctvom vlastnej účasti, kúpi sa v úvodzovkách zo štátnica, dajme tomu výroba elektrickej energie, alebo sa pripravia modely, ktoré budú fungovať v prípade kríz. To znamená, v čase krízy produkcia prechádza do správy štátu a on rozhoduje o tom, akým sa spôsobom sa ďalej distribuje. Tých možností je veľa. Odpájame sa od burzy, ako náhle prekročí inflácia 3% alebo 5%. Tých riešení je naozaj veľa a sú dlhodobé. A treba okamžite ukludniť a zariadiť prvé body, ktoré budú smerovať k ľuďom, aby sa nemuseli obávať tej krízy a čo spôsobí ešte vlastne dobiehajúca inflácia. A potom ďalšie opravy po Matovičovi. No, to jednoduché nie, ale povedali sme jasne. Maximálne 0,5% znižovanie deficitu, čo má šancu udržanie sociálnych štandardov. A jediný, kto má ten program podobný, je Hlas. To sa nemusíme baviť. Môžu byť viac alebo menej niekomu sympatický, ale jediná šanca, že to môžeme robiť takto. Dobre, lenže na druhej strane vidíte, oni je ochotní s tým progresívnym Slovenskom za každú cenu. Keď mu dajú premiéra, viete, ako teraz... Ak niekto toto by urobil, a hovorím, že áno, aj my sami sa v tom nevyznáme, lebo nerozumiem tomu, ako niekto má záujem ešte stále na spolupráci s progresívnym Slovenskom, keď prezentujete obľudnosti verejne. Včera povedal dve dôležité veci, Čimečka. No, to ceny potravín sú vysoké, sú aj inde, to je normálne. A čo? Proste nepodliehajte tu populistickým rečiam, to netreba riešiť, to sa upraviť. Čiže mu je to jedno. A potom bola ešte diskusia o zdravotníctve, ktoré tiež je problém. No áno, iste, ak máte niečo zadarmo, tak je vždy problém s dostupnosťou. Veď to je predsa klasická poučka, na to nie je nič divné. Ľudia používajú, najmä starší ľudia, používajú lekárov ako určitú socializáciu, kde môžu prísť, podebatovať so známymi, pokecať si, viete, ako naše mami už všetky
diskutujú o tom, akú hrubú majú vlastne kartu zdravotnú. Už ja som vo veku, kedy začíname s chlapmi toto rozoberať, čiže už viem presne, kde kam ideme. To už je zánik, koniec, jeseň. Ale a práve preto si musíme rozmýšľať, čo chceme. Chceme skracovať časy, to znamená, musíme tomu dodať vlastne nejaké peniaze a musíme si uvedomiť, že toto stojí peniaze a bude to stať peniaze. Lebo by sme v opačnom prípade museli ustúpiť od tej našej veci, že jasné, že sú fantastické zdravotníctva na západe, ale sa platia. A za ťažké peniaze sa platia. Minule som sa veľmi na jednom hokejistovi, ktorý podporuje túto progresívnu časť, som sa veľmi smial, lebo on chudák nezažil samozrejme kanadské zdravotníctvo a to je to lepšie ako americké, pretože ho tam doviezol klub, klub ho ošetril, klub ho odtiaľ odviezol, áno. Ale keď tam prišli bežní Slováci, čo len na výlete, dievčatko si zlomil ruku. Len obyčajná zlomená ruka, jednoduchá, detská, klasická, pekná zlomeninka, len do sadry, nič viac. Ako náhle to prešlo tou nemocnicou, od toho rentgenu, cez tú sádru, cez to vyšetrenie lekára, tak vypadli aj s účtom 1900 eur. Za jednu sádru. Bežná rodina nemá šancu takéto peniaze dať. Hej, a aj naši Slováci, ja som tiež trika doviezol vlastne na Slovensko, už potom, keď mal 85 a už chcel v kľude národnej hrude zomrieť. On hovorí, že tam je taká zima v tých nemocniciach, lebo oni tiež šetria. Tiež sa za to musí priplatiť, keď chceš mať 24 stupňov. Aj to musíš si priplatiť. Ináč máš iba 19. To sú veci, ktoré my tu nepoznáme. Ale my chceme, aby to zdravotníctvo naďalej bolo bezplatné, lebo to máme v ústave, to musíme dodržať. Takže musíme do toho dať viacej zdrojov a to je dnes úplne jasné. A už nebudeme riešiť, či sa to niekomu páči alebo nepáči. Ak sa platia v Sobranciach, ak sa platia v Medzilaborciach, ak sa platia v Revuce, rovnaké dane ako v Bratislave, tak majú mať rovnakú dostupnosť zdravotnej starostlivosti a nemá to byť inak. Alebo dobre, keď niekto chce rušiť tie nemocnice, neviem kade všade, a tu sieť nejakým spôsobom likvidovať, potom fajn, ale potom im dajte platiť nižšie dane. Lebo nemajú rovnaký servis ako Bratislavčania. Nie je možné, aby tie servisné rozdiely boli. Jasné, aj z Dubravky do centra máte dojazd 30 minút, tak v podstate tých 30 minút je čas, ktorý môže existovať. Ale najpodstatnejšie je dostupnosť obvodného lekára, to klasického, všeobecného lekára a tých odborníkov v rámci ambulantnej liečby. To je to, čo treba riešiť. Nemocnica samotná na zákroky a tak ďalej, že je o niečo ďalej do tých 30 minút, dajme tomu, tak to je už vec, ktorá je znesiteľná. Ale tá prvá dostupnosť toho, že sa opýtam, čo mi je, lebo ináč bude doktor Google, tak to je to, čo je doktor Google, to je najvážnejšie. Adrianko, podľa toho, ako je časový harmonogram, dáme si krátku prestávku a potom pôjdeme v kuse asi do toho, do tej 12. Dobre, ja sa hlásim. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem aj ja. Prerušil som pesničku, lebo mám svoju agendu. A ja. Pán Kaliňák. Nie. Ja som to rozoberal s Tiborom Gašparom minulý týždeň, ale musím to aj s vami. Hej? Lebo toto sú veci, o ktorých nikto nerozpráva. Ani neviem, prečo z akého dôvodu nechce rozprávať. Hej? Vy na tlačovkách hovoríte, že 24 krát, neviem, 60 krát tam ústavný súd naznal, že boli porušené proste nejaké ústavné práva a toto. Hej? No a ja sa chcem spýtať, hej? Že či si mienite niečo urobiť, lebo jak by som to povedal? Ak mám ústavné práva, tak trestný zákon by ich mal nejakým spôsobom chrániť, hej, si myslím ja. Hej. A nie, že sa skonštatuje, že nejaký úradník, nejaký politik, niekto mi porušil ústavné práva a jemu sa nič nestane. Robia to preto, lebo sa im nič nestane. Hej, aj vám porušili práva preto, lebo vedie, že sa im nič nestane. A teraz, ak je to právo, tak bude chránené. Ak nie, tak je to iba nejaká výhoda, ktorú mi kedykoľvek, akýkoľvek blbý úradníček môže vziať. A potom sa nebavíme o slobode, nebavíme sa o žiadnych právach, potom sa o čom bavíme. Rozumiete? Prečo? Nie, prečo? To, ja nejdem do minulosti. Ja len chcem vedieť, že či v tom smere si uvedomujete, hej, že tie zákon, teda tie ústavné práva občana Slovenskej republiky musia byť chránené a ten, kto ich poruší, musí byť potrestaný. Alebo sa o tom ani vy nebavíte tam? Nie, viac ako kedykoľvek predtým. Mnohí z nás k tomu pristúpili možno naivne, alebo keď sa nás to netýkalo, tak sme to podrobne neštudovali, lebo nemáte na to vždy čas. Toto bolo veľmi úprimné, dobre. A
ja som naozaj teraz, ak som bol v tej opozícii, keď som si začal niektoré veci čítať, ja hovorím, to je neuveriteľné, kam sme sa dostali. Už len preto, že ten úradník častokrát vyhrá, lebo on si častokrát robí v tých novelách zákonov len to, čo on chce, a vy až neskoro prídete na to, že čo tam je naozaj napísané. Lebo to sa doteraz veľmi nepoužívalo, alebo to sa vás veľmi netýkalo, alebo proste nebolo to pri vás. A minule som riešil nejakú vec, bola priestupkového charakteru. A priestupkový zákon je, tuším, z roku 1990 alebo 91. Ne? Tuším, 395, či ako, to je jedno, nebudeme machrodové číslo. Proste je taký zákon, to je som priestupkový zákon. Má takú časť, kde sú nejaké skutkové podstaty toho, čo sa ešte za prístupok považuje, nepovažuje a tak ďalej. A zrazu tam vidíte odsek, v ktorom sú písmena nie len, že A, B, C, D, až po Z, ale už máte aj X, L, X, M, lebo už toľko ich tam postupom času bolo podopisovaných, lebo úradník má pocit, že potrebné je riešiť každú situáciu. Minule mi unikol nejaký človek, že to vlastne nebol úplne priestupok, a preto som ho tam teraz dopísal, aby už určite som ho chytil. A postupne sa zviera vlastne ten plot okolo vás, až je toto cesta presne k tomu policajnému štátu, že to samozrejme to právo, ktoré bolo, že môžete robiť všetko to, čo nie je zakázané, vlastne zakázané už je všetko. Tak vlastne nemôžeme robiť nič. Čiže tá reforma a hrubé vlastne vyhádzanie tých starých špintých nánosov, ktoré po 90. rokoch sa postupne začali pridávať, aby sa stále obmedzovala a obmedzovala a obmedzovali nejaké slobody a práva, lebo nastala nejaká situácia, sa musí vrátiť do toho stavu, ktorý bol blízky tým ideám a zároveň reaguje na dnešný svet, že čo je. A tá prestavba bude brutálna, áno. Ona nebude rýchla, lebo nie je to vec, ktorá je na úplne prvom mieste, popri tých hospodárskych veciach, ktoré treba upratať. Ale návrat k tej hlavnej ochrane tých ľudských práv, ten určite musí byť v prvej časti toho volebného obdobia, lebo ten COVID presne odhalil nahotu toho, že tu úradník má väčšie slovo ako ústava. A to s tým treba skončiť. No možno aj nemá, rozumiete, ale tu ide o to, lebo tam... Lebo... Viete, vy ste hovorili, že my sme nepredpokladali, alebo keď sa ústava robila v 92. sa nepredpokladalo, že sa tam dostanú darbáce. A prečo nie? Veď sa tam môže dovedieť. A ľudia sú blbí. Ľudia si tam zvolia hocičo. Rozumiete? Nie, ja si... Ja to, nie, nie, nechajte ma dohovoriť. Ja vám poviem jednu vec, hej, že ten systém musí byť tak nastavený, že keď tam príde aj taký, ako je Naď, hej, ktorý má v DNA nejakú cenzúru, tieto bolševické metódy, že to nemôže urobiť beztrestne. Tak musí byť systém nastavený. Že nie, tá svojvola proste, ak bude, tak musí byť potrestaná. Len tu sa nič nedeje. Nikto nič nerobí s ničím. Ináč, pamätáte si tankový prapor? Áno, samozrejme. A ten malý, čo tam potom skončil v rumpe? Z kamene. Ako z kamene, hej, Roman, z kamene oral. To mi nesmierne pripomína Naďa. Ale že to je presne výstrih. To je naozaj on. No, takto sa dohodnime. Že samozrejme, že im musí byť za tým určitá sankcia. A práve preto nikto neriešil práve to marenie úlohy verejného činiteľa, ktorý tie práva má chrániť. Čiže k tomuto sa musíme dostať a dobrý názov na to je, že áno, musíme urobiť zákony, ústavu, trestný priestupkový a mnohé ďalšie blbovzdornými. My sme si nemysleli, že sa dajú zneužiť. Áno, zneužili sa. Tak sa to musí spraviť tak, že sa to nebude zneužívať. A ten základ, ten duch zákona musí byť na prvom mieste jasne popísaný. Ináč ten aj bol v tých hygienických predpisoch, len oni proste nečítali prvých 10 paragrafov. To ich nezaujímalo, lebo to bola história. Pre nich bol paragraf 47, 54, 85, ktoré vznikali neskôr a obmedzovali ľudí. A úplne sa na to vykašľali, že čo sa tým myslí. A keď sme tým argumentovali, však na tom sme nakoniec vyhrali tie spory tých ľudí, čo boli v karanténe a utekli. A že tá karanténa mala svoju definíciu. A to, čo oni robili, nesplňalo definíciu karantény. Vybavené, koniec. To je end of story. Tam to bolo jasne napísané. Karanténa je oddelenie chorých od zdravých. Vy nemôžete dať do karantény zdravého človeka. A tam niečo diskutovať ďalej. A napriek tomu ten zákon zneužili. Čiže k tomu sa samozrejme budeme musieť vrátiť. Niekto bude musieť ľuďom zatiaľ, to sú stovky ľudí, ktorí v tých karanténach boli obmedzení na svojej slobode. Ja chápem, že prežili a nič sa im v zásade nestalo. Ale
Sloboda je druhé právo po živote. Ak niekto len tak z čistej svojvole obmedzi niekomu na 2 týždne jeho slobodu, za to je v trestnom zákone pri únose 25 rokov. Tak to nebude, že 0 alebo 25 rokov. Mikas. No a keď to robíte ako organizovaná skupina, čo robili oni, samozrejme. Hej. Lebo pozrite sa, tu ide o to, že tí ľudia, aj my sme retrospektívne, my sme si, no nie my, vy, hej, sme si nejaké amnestie porušili a neviem čo. Viete, ja poviem vám jednu vec. Slovensko na tom nie je veľmi dobre finančne a tí ľudia sa budú súdiť a tí ľudia budú vyhrávať a ja nechcem im platiť. Hej. Prečo sa tieto veci nezosobňa tým, ktorí to spôsobili? Rozumiete? Ak budú škody, ak ľudia vyhrajú nejaké... Tak kto to urobil? Tento policaj, tento úradník, tento... No však dobre. Tak treba sa potom ich spýtať, prečo ste to urobili? Lebo nám Matovič povedal, hej? Tak dobre. Na tlačovke. Hej, na tlačovke. Rozumiete? Ako, veď ja mám teda ako za Infovojnu niektoré prípady rozhrubené, kde právnička, rozumiete, právnička na štátnom úrade proste si svojvoľne hocičo, lebo ona si tak vysvetľuje zákon. Rozumiete? No však my počkáme teraz ešte týždeň a potom tie trestné oznámenia pôjdu na nich, lebo proste toto je, čo oni robili, to je zneužívanie právomoci verejného činiteľa. A nikto o tom nerozpráva samozrejme, lebo všetci sú posratí, lebo sa boja, lebo vedia veľmi dobre, čo porobili. Lebo samozrejme, v každom v nás ten malý Hitler žije. Otázka je, či ho budeme krmiť alebo nie. A mnohí ľudia neodolali tej kvázi moci, tá predavačka, ten SBS-kár, hej, zamestnávateľia. Však si zoberte, čo robili zamestnávateľia so svojimi zamestnancami. Rozumiete? Nie Matovič tam stál pri tej bráne. Áno, každý... A to je ináč jedna z vecí, ktorou sa strašne málo počíta. Aj pri všetkých nomináciách, aj pri realizácii akéhokoľvek nápadu. Že na konci dňa rozhoduje ten ľudský faktor. Každý z nás je naozaj iný a niekto je proste zlý a niekto je proste dobrý a niekto je flegmatik a niekto je cholerik. To sú veci, ktoré sa nedajú zmeniť. Preto vlastne, aj keď je ten zákon napísaný jedným slovom, má tisíce výkladov. Tisíce, viete, tak my sa nikdy nezhodneme s Lipšicom na výklade trestného zákona. No a pani Vojana sa zhodla. Pani Vojana ale nerobila svoj výklad, ona len tlmočila jeho názor pánovi generálnom prokurátorovi, prečo by mal zbaviť obvinenia pána policajného prezidenta, ktorý zastavil policajnú akciu na objednávku Mikulca. V tom ešte, ale to je napríklad výčitám generálnej prokuratúre. Tak niekto mu to zadal ako úlohu. S tou žalobou na tú pani Vojanu. A ja nevravím, že to netreba. Ona dala asi 85,000 dôvodov na to, aby toto niekto urobil. A ja iba chcem vedieť, dlho ste sa radili, alebo čo teda vás primelo k tomu, že dobre, ale už stačilo a musíme ju riešiť. Lebo parlament ju musí riešiť, túto ženu. A doteraz to bolo len podozrenie. Vedeli sme, že ona komunikuje s obhajcami tých, ktorí sa snažili zlikvidovať tým oblú, ktorý sa snažil vyšetriť tieto zásadné porušovania ústavy trestného zákona. Vedeli sme, že ich v zásade kryje, ale k tomu nie je konkrétny dôkaz. Počkajte. Ak vy uprednostníte Ďurku pred svojim nominantom, rozumiete? A toho necháte normálne utopiť sa, vyrazíte ho, len aby človek, ktorý je vyšetrovaný aj podozrivý zo zločinov, mohol ísť tam, kde on si to bude kontrolovať? No, toto nie je podozrenie. To je ale to ešte stále nie je porušenie ústavy. To je len zlyhanie v etickej rovine, a veď myslím si, že sme jej adekvátne naložili za to a tým ona definitívne strátila svoj kredit. Ale až generálny prokurátor povedal, že si ho zavolala, aby ovplyvňovala konkrétne trestné stíhanie, aby povedala, že to nie je trestný čin, aby zmenil názor. A dokonca sa ešte povedal, ale mne to povedal aj Lipšic. A tam bol svedok samozrejme, ktorý... No toto mi povedzte, ako... Ako to je situácia veľmi, veľmi zlá. Ako ona to môže... To je porušenie samozrejme článku 2, odsek 2
ústavy o tom, že môže robiť každý štátny orgán len to, čo má napísané v zákone. Ono má v zákone len jasne napísané, aké má právomoci. Ona si môže pýtať dokumenty a informácie len od členov vlády. Len od členov vlády. Tam nie je napísaný generálny prokurátor. Čiže aj tá žiadosť 363 je porušením ústavy, aj samozrejme toto predvolanie si generálneho prokurátora na koberček a vysvetľovanie, že to nie je trestné. Ale toto mi vysvetlite, kde sa vezme taká tuposť, že začnete vrkať do žilinku pred svedkom. Však on tam oni neboli sami dvaja niekde v nejakej komnate zamknutí. Oni sú o tom presvedčení, že to oni môžu. Veď ja vám hovorím, zbytočne sa tu snažíme, ako veď my máme miliardu chýb. Ja tu vôbec nespochybňujem. A tu špeciálne som už tisíckrát kúpšeli, čomu sme si to rozobrali, všetky naše zlyhania. Ale jedna vec platí. To, čo prichádza v podobe progresívneho Slovenska, je odpoveď jediná. Zvyknite si. Choďte Bratislavou ráno na PKO a všetci si tam poctivo zvykajú na tú hodinu. Pri takom malom meste máme zacpiť 3-miliónového mesta. To je neuveriteľná tuposť. A oni povedali, zvyknete si. Čo vy chcete tu? Vy ste neželaní všetci teraz. A to isté včera ste počuli v Markíze. Zvyknite si na vysoké ceny potravina. Zvyknite si, že budete krachovať. A začnite si zvykať to, čo je v Amerike bežné, že ľudia prídu o svoj byt. A že im ho zobere banka. A nič z toho nedostane, čo do toho bytu dali. To sú veci, na ktoré si ja odmietam zvykať. A ona vám presne vysvetla, zvyknite si, že ja tu budem akože vládnuť. A čo vás je do toho? Zvyknite si. To je ich odpoveď. Zvyknite si. Dobre, ak vyhrajú a zostavia vládu, no tak sa máme na čo tešiť. Budeme si zvykať 4 roky. Viete, ale na toto musí byť nejaká legálna odpoveď. Voľby sú legálna odpoveď. A na konanie pani prezidentky je naša žaloba. No tak isté. Uvidíme, či budeme mať podporu všetkých v novom parlamente a hneď na tej schôdzi, ktorá už bude prvá pracovná po tých všetkých ustanovujúcich a slávnostných, tak určite to bude predložené. Neviem, či ste mali čas, lebo ste veľmi zaneprázdnený človek, ale všimli ste si, že čo za ľudia sa na tom ústavnom súde vymenovaní Vojanov? Nebojte sa, že to neuniklo moje pozornosti. Hej, dobre, ja sa len pýtam. Vy ste vedeli, že čo zač tam je. Hej. Viete, keď táto inštitúcia, ktorá by mala byť najváženejšia a v štáte, tak... Ja by som nesúdil úplne všetkých, pretože... My vieme presne, ktorí sú... Podali, kde, ale niektorí áno, niektorí majú áno, naozaj si myslím, že od... Nemajú tam čo hľadať veľmi niektorí. Ďaleko. Áno, áno, platí. Zhodneme sa. Adrianko, hlas ľudu, zapínaj. Hlas Boží. Zapínaj, ja lebo pán Kaliňa chcú zdrhnúť za 10, tak... O 10, 12. Musia. Áno, musia zdrhnúť. Tak ľudia nech majú on priestor. Tak, 0950661116, mailová adresa ráno@infovojna.bz a ani som nedopovedal číslo a telefón už zvoní. Nech sa páči, počúvame. Krásny deň želám. Dobrý deň. Pán Kaliňa, chcel by som vás poprosiť, že je taká objednávačka od občana, a teda právnika z koronakrízy. Pokiaľ budete vo vláde, prosím, zmente zákon 400/2015 o otvorbe právnych predpisov tak, aby tam bolo jednoznačne napísané, že všetky právne normy, aj zákony, vyhlášky, nariadenia musia byť v tomto slovlexe, jak je to tam uvedené. Aby sme nemuseli zákony alebo vyhlášky hľadať na web stránkach Mikasa. OK. To je jedna vec, hej. A ďalšia vec, chcem sa spýtať, otázočka. Máme tu na taký nešvár v Európe. A čo je podľa vás vlastne, pokiaľ nejaký štát zoberie pohľadné právo nejaké menšiny? Je to nacizmus alebo nie je to nacizmus? Ešte raz, pokiaľ štát? Zoberie pohľadné právo nejaké menšine národnostnej. No, tak je to rozhodne v rozpore s hodnotami Európskej únie. A pokiaľ takýto štát zoberie... Právo zamestnanca národnostnej menšine v štátnych. No iste, ktorým sme si ďaleko chodiť po príklady, však sa takéto veci tolerujú v pobaltských štátoch. No, na to som mieril v podstate, že toto je úplne jasný nacizmus a v podstate v zákone máme zákaz podpory nacizmu a my tam máme vojakov. No, To dajú nejaké dôsledky vyvieť, lebo to je jasná podpora vlastne nacizmu.
Samozrejme, keď o tom začnete, keď o tom začnete diskutovať zo šírky, máte dobrý prehľad, je to pravda. Ja si myslím, že ani nemusíme chodiť tak ďaleko, ako je zamestnávanie, ale napríklad odmietanie vydania pasu, cestovného dokladu. Myslím si, že je to Lotyšsko, ktoré občanom, ktorí sa narodili v Lotyšsku dokonca, ktorí len proste sú súčasťou ruskej menšiny, nedostanú pas a dostajú tzv. Non-citizenship passport, čiže pas neobčana, čo je vlastne absurdné a absolútne v príkladnom rozpore so všetkými zásadami Európskej únie. Ale to je tak. Jednoducho dnes vládne Európskej únii rusofóbia a budú mať problém, lenže zabúdajú na jednu dôležitú vec pri tom, akým spôsobom blahorečia Ukrajine, že Ukrajina má zásadný problém s menšinami, ale že zásadný. A to nie sú len menšiny ruské, ale to sú menšiny iné a minimálne 4 alebo 5 ďalších menšín, či už to bude rumunská, bulharská, židovská, maďarská, po prípade rusínska. No tak Rusíni majú najväčší problém na Ukrajine. Na konci dňa s Rusínom sa vlastne Ukrajinci zrodili prekrstením z grekokatolíckej cirkvi na pravoslavnú. Ešte sa o to Lenin postaral vlastne o to narodenie vlastne toho národa. A v podstate to je vec, kde oni nesmú hovoriť svojou rečou, nemôžu sa vzdelávať vo svojej materinskej reči a podobne. Ako takýto štát by chcel vstúpiť do Európskej únie? No, bez šance. Veď ako si zoberte, keby my sme sa správali k maďarskej menšine na Slovensku ako Ukrajinci, tak to by tu boli proste naozaj už maďarské tanky dávno nastúpené. To nie je možné. To je absolútne proti všetkým pravidlám a to, že sa to dlhoročne tolerovalo v pobaltských štátoch, vyplývalo z nejakého vzťahu tam. A tam dokonca, myslím, sa podarilo v Ríge, dokonca vyhral Rus primátora, lebo ich tam proste viac. A oni vlastne sa tohto boja, že to je vlastne obrana proti tomu, že oni by vlastne asimilovali lotyšské obyvateľstvo. Preto sa vlastne všetky mená krstné museli zmeniť, že my som bol vlastne Robert Skaliňák, sa musím písať principiálne, lebo to inak nejde. Čiže bolo k tomu nejaká miera tolerancie, ale vo svetle približovania tej Ukrajiny smerom k Európskej únii je toto prekážka, ktorú si neviem predstaviť, že by prekročili. A tá prvá otázka bola k zákonu? S tým súhlasím absolútne. Áno, samozrejme. Na Slovensku si mal byť všetko. Máme ďalší telefonát. Nech sa páči. Dobrý deň. Dobrý. Jozef, pri telefóne Banovce. Zdravím vás, pán Kaliňák a Ivas Chalani. Ďakujem vám ináč za príjemnú reláciu. A pán Kaliňák, na vás by som mal viac takých otázok. Ste spokojný napríklad ako poslanec vlastne, ste spokojný s tým, keď poslanec, keď má príklad, máte tam nejaký zákon a idete o tom rozhodovať a máte možnosti áno, nie a potom zdržal sa hlasovania. Nie ste za to, aby sa to už konečne zrušilo, to zdržal sa hlasovania, pretože ja som jednoznačne proti tomu, pretože takýmto štýlom sa jednoducho vytvára, ja by som povedal, taká zlá atmosféra aj medzi ľudí jednoducho, lebo aby sme vedeli, že za koho ste vlastne, alebo keď sa zdržíte hlasovania, tak vlastne neviem, za čo ste vlastne, že či ste za to, alebo za to. A vlastne, keby táto možnosť sa vlastne odstranila, tak by som povedal, že tedy viem, o čom to vlastne je, o čom mám toho politika. A druhá vec, viac menej mám takú podotázku na vás v ďalších veciach. Za vašej éry, keď za vášho vládnutia ste zmenili zákon o sťažnostiach. Ste právnik, tak určite viete, o čom idem teraz povedať. Zákon o sťažnostiach je teraz nastavený tak, že v podstate, keď občan sa ide, alebo niekto, vlastne účastník konania, keď sa ide sťažovať o tom, kto o niečom rozhoduje, a ja príklad sa budem sťažovať na toho človeka, že ten vlastne príklad nadržuje skrz korupciu niekoho, tak jednoducho v zmysle zákona o sťažnostiach toto není sťažnosťou, pretože ja poukazujem na jeho postup pri rozhodovaní vo veci samotnej veci. Čiže v takomto prípade, kedy si to za sťažnosť bola a jednoducho za vašej éry sa toto zmenilo, tým pádom jednoducho právo na sťažnosť toho občana na tie nekalé praktiky toho štátneho zamestnanca, to znamená, ja neviem, referát priestupkov a tak ďalej, polícia a tak ďalej, je vlastne hodená do koša. Nemáte záujem sa na toto konkrétne pozrieť, lebo ja osobne to vidím tak, aby sa vlastne takéto veci viac menej zahádzovali do koša a aby štát vyzeral
že je všetko v poriadku. Napríklad, spomeniem aj zákon o inšpekcii. Zákon o inšpekcii práce hovorí, keď má ísť na kontrolu inšpektorát práce tomu zamestnávateľovi, tak musí opred dať informáciu tomu zamestnávateľovi, že mu ide na kontrolu. Toto je v poriadku. Je v poriadku to, že jednoducho, keď príklad ten zamestnanec podáva sťažnosť, respektíve ten podnet na ten inšpektorát práce, že on nie je účastníkom konania, ten podávateľ vlastne sa nevie dostať do spisu, ktorého by vlastne mal byť účastníkom konania. Čiže to znamená, dvaja manželia sa medzi sebou hádajú, manžel povie niečo iné a manželka niečo iné. A teraz jednoducho manželka na ňu podá sťažnosť a nevie sa tá manželka potom dopatrať do dobre, toho, čo... Dobre, ďakujeme. Ja stručne odpoviem, no to pri tých sťažnostiach platí, že sťažnosť slúži predovšetkým postupu zákonnému smerom k vybaveniu sťažnosti a to, čo ste vy naznačovali s tou korupciou, to už má byť trestné oznámenie, preto je to rozdelené. To už je závažnejšia forma konania, ktorá už má ísť smerom k trestnému zákonu, takže sťažnosť má vybavovať len vlastne nesúladný postup s konaním podľa príslušného zákona, podľa toho, aké konanie ide. Čo sa týka tam bola ešte tá prvá otázka, tu som teraz narýchlo vypustil, to bolo dobre, ešte sa vrátim tomu inšpektorátu práce. No v zásade presne je to o tom, že vstup do jednotlivých práv máte rozdiel podľa toho, či dávate podnet, či dávate nejaký procesný návrh, ktorý tie práva upravuje a podľa toho tá miera prístupu do jednotlivých dokumentov je, ak je to len podnet, tak do podnetu prirodzene, keďže môžu byť aj anonymné, tak prístup nebýva, ale keď ste účastníkom konania, to znamená nielen ako sťažovateľ, ale ako priamo osoba, o ktorej právach sa má rozhodovať a právom chránených záujmov, tak ten prístup má mať. Takže toto, aha, prvé bolo to hlasovanie. Áno. Niektoré štáty to myslím, že majú, že nemajú zdržanie, ale vo väčšine tam býva vlastne taký ten neutrálny postoj zachovaný. Viete čo, 5 rokov už nie som poslanec, takže už som si aj odvykol od toho, ako to tam vlastne funguje. Čiže ja som mal vlastne teraz pomerne dosť dlhú prestávku. Zaujímavý podnet, ako je to zaujímavé, ale je zrejme taká situácia niekedy, keď chcete povedať, že síce nemám nejaký pozor, ale nemyslím si, že to vylepší. Nie som proti tomu nápadu, ale nemyslím si, že to vylepší, ale posledne to dobre, už je tá tretia alternatíva. To je možno na diskusiu. Ja som s tým nejaký väčší problém nemal. Máme ďalší telefonát. Nech sa páči. Zdravím všetkých. Pán Kaliňák, ja mám na vás vlastne dve otázky. Jedna otázka je, že či by nebolo to možné zmeniť kvorum v referende tak, že by to bolo nadpolovica z účasti parlamentných volieb. Takže keď parlament zvolilo 2 milióny ľudí, tak milión je kvórum na referendum, aby bolo platné, lebo tak podľa mňa, že aby to bolo ekvivalentné, aby to bolo proste vyvážené, nie, že je to 50% zo všetkých voličov, keď parlament nezvolilo 100% voličov, hej? Áno. Ak mi rozumiete, toto by bolo akože celkom fajn, že 50% účasti parlamentných voľbách posledných, že to bola jedna vec. A druhá vec, že keď Lipšic nechal urobiť prieskum, že či je Daniel Lipšic pekný chlap za štátne prachy. Nebolo to vlastne aj to, že zneužite právomoci verejného činiteľa a vlastne, že riešilo sa to nejakým spôsobom? Ďakujem, budem počúvať. Pôjdem od konca. Musím vás opraviť. Myslím, že to nebola otázka, že či je pekný chlap. Ale otázka zniela presne tak, ako si pamätám. Ale toto pán Harabin vie náspameť. Čo má urobiť Daniel Lipšic, aby sa páčil ženám? Áno. Tak bola otázka. Čo si myslím, že teda... Plastika. Tak sa hovorí. Dobre, nechcem byť zase zlý chlapec. Nič, jednoducho, to sa nepatrí sa byť arogantný. Proste toto bola tá otázka. Jednoznačne to je zneužite právomoci verejného činiteľa. Bol to najdrahší prieskum ever, ktorý som kedy videl. Bežný prieskum, ktorý máte teraz k voľbám a robí 1100 respondentov, to, čo čítavate v novinách, Polis Focus, stojí niekde medzi 5 až 10 tisíc eur podľa toho, či je cez anketárov alebo cez telefón. Tento prieskum stal 70 tisíc eur, to znamená, tam si niekto proste z toho tú 60-ku vybral
Ale to je vec, kedy zlí sú len smeráci, nemôžu byť presadzlí pán špeciálny prokurátor. Ale kdeže by, prosím vás. Máme ďalší telefonát, počúvame. Dobrý, áno, dobrý deň, prajem, to je Magdaléna. Pán Kaliňák, ja by som sa chcela spýtať, že či by sa Smer nemal pozrieť aj na pri cenách elektriny, aj na distribučné poplatky, pretože sa mi zdá, že nie je dôvod na to, aby sa distribučné poplatky zdvíhali, keď sa dvíha cena elektriny. Predsa tie... Chápete, čo chcem povedať? Áno, viem presne. Ano, a doteraz sa to neriešilo, distribučky rýžujú na tom, že sa zdvíha cena elektriny. A toto je presne to, čo som chcel povedať, že... Ďakujeme. Odpoviem ešte na tú otázku pánovi kolegovi, ktorý sa predtým pýtal. Som zabudol. Áno, plávajúce kvórum pre referendum je vec, ktorá mne sa vždy pozdávala. A myslím, že sme to tu už raz debatovali. To je zaujímavé. Proste sa vyhlási iba normálne pre tieto 4 roky. Platí kvórum, pretože ak polovička z polovičky, alebo nadpolovičná väčšina z polovičky, keby sme bola 50% účasť, môže prijímať zákony a meniť ich, tak vlastne aj zdajme tomu 2,5 milióna ľudí príde voliť, tak 1 075 samozrejme, teda 1 25 tým pádom už počítať, tiež neviem, stačí, aby mohlo byť nakoniec. To veľmi zaujímavý nápad a ja si myslím, že to má veľmi racionálnu oporu v tom, aby sa o tom začalo diskutovať. A tomu sa určite vrátime a mohli to platiť aj v prípade odvolania prezidenta. A teraz, čo sa týka tých distribučných poplatkov. Áno, to je presne tá vec, že v zásade v prípade krízy, to je jedna z tých vecí, ktorými sa chceme ostro zaoberať, je, že nikto z tých distribútorov nemá drôty. Drôty má vždy iba jeden. Západoslovenská, stredoslovenská a východoslovenská energetika. Nikto nemá vlastné drôty z tých alternatívnych predajcov energie. To znamená, v čase krízy, v čase výkyvu obrovského energetického, jednoducho musia ísť všetci de facto na svoj základný elementárny náklad. A to je úlohou štátu, je povedal, v čase krízy na toto nemáte právo. Na toto vám vlastne nemôžeme prispievať, lebo tie brutálne 3 miliardy, ktoré sa akože dotovali dotácie ľuďom, skončili práve u distribúček. To je ten ako základný problém. Tam, prečo oni na to majú čo zarábať? Majú štátnu licenciu a v štátnej licencii takisto bude platiť, že v čase krízy, kamarát, nie je proste čas na slnečné dni pre nikoho. Takže to je neuveriteľné, že zo svojich daní vlastne niekomu zvyšujete zisk. Takže v tomto prípade máte absolútnu pravdu a samozrejme toto je obrovským problémom. Najmä, že si distribučné poplatky zvyšujú aj tí, ktorí vlastne nemajú priamo ten hardware. Takže toto bude vec, ktorá bude určite predmetom podrobného zisťovania. A aj tam je priestor na šetrenie. Presne tam je priestor na šetrenie a nie na sociálnom štandarde. Ďalší telefonát v ponuke. Nech sa páči, pýtajte sa. Dobrý deň, posluchač. Považujem, ja by som sa chcel spýtať pána Kaliňáka ohľadne trestného zákona. Možno, že to bude lepšia otázka pre pána Harabina, ale možno mi odpoviete. Zákon 300 z roku 2005 o rozhovanie mravnej výchovy mládeže. Ja len prečítam, aby aj posluchači počuli. To vydačo aj z nezvanlivosti osobu mladšiu a 18 rokov nebezpečnosti spustnutia. Tým, že zvádza aj k zahalčivému alebo nemorálnemu životu. Hej, tam je potom viacej bodov, tak môže byť tam dojsť až odňačiu slobodu na 6 mesiacov až 5 rokov. Ja tak chcem spýtať, či to sú dve otázky. Či vôbec policajti toto vedia, keď napríklad máme v Bratislave Pride a proste sú tam ľudia, ktorí robia vyslovené obscenosti, či im proste nezablíka kontrolka tým policajtom. A takisto, či sa toto nemôže týkať aj progresívneho Slovenska, pretože vyslovene ohrozil to mravné zdravie našej mládeže. Ja by som tých otázok mal viac, ale dám priestor aj ostatným. Ďakujem pekne. Ďakujeme. Ďakujeme. Áno, no, ako sa hovorí, že trestný zákon sa má používať naozaj až ultima ratio, teda ako krajná možnosť nápravy situácie, preto vlastne tá kriminálna energia, ktorá má byť podchytená vlastne v tom konaní, a toho subjektu, ktorý pácha trestnú činnosť, musí mať nejakú mieru intenzity. Čiže konkrétne v tomto trestnom čine ste si počuli, že vydáva nebezpečenstvo spustnutia, čo je slovičko, ktoré ja mimochodom mám veľmi rád, spustnutia, tým, že navádza na zahalčivý život a nemravne a všetky tieto ostatné veci. To znamená, to už musí mať nejakú intenzitu. To nestačí ako prvý dotyk, prvá ukážka, niečo podobné. Musí to mať nejaký časovú os a musí to už mať aj vlastne nejaký výkyv v tom správaní tej mládeže. Čiže keď niekto predá osobe mladšej ako
16, koľko je teraz tá hranica momentálne, časopis pre dospelých, tak to ešte stále nie je navádzanie na zahalčivý život a ohrozenie spustnutia, či tá intenzita tam dosiahnutá nebola. Takéto veci majú byť vyriešené inými nástrojmi, a teraz nemyslím, že priestupkovými, ale toto má byť riadené. Sú veci, ktoré môžu byť dovolené a sú veci, ktoré dovolené nemajú byť súčasťou prezentácií na verejnosti. Ešte predtým, než použijete na všetko, budete chcieť používať nástroj trestného práva. Proste nie na každé konanie, aj neslušné, aj neetické, nie je možné používať trestný zákon. A skôr poďme do tej preventívnej roviny a vyhýbajme sa tomu, ak by takým situáciám proste prišlo. Mm-hmm. Máme ďalší telefonát, nech sa páči. Dobrý deň, zdravím vás, čistokrvný dezolát z Moravského svätého Jána. Pán Kaliňák, chcel by som pripomenúť všetkým poslucháčom, vrátim sa k tomu nešťastnému Harovi Pellegrinimu. Chcem len pripomenúť to, že ako sa správal pred poslednými parlamentnými voľbami, ako aj so Sakovou zabraňovali občanom žijúcich v zahraničí, by mohli a mali právo zvoliť. Ak toto je demokratické, tak potom akože neviem. A neviem prečo, či to pán Danko alebo vy, ale vidíte Pellegriniho jak nejakého rovnocenného partnera, keď jednoznačne ukazuje svoje liberálne farby a viem, už teraz vieme, čoho je schopný. Znamená to, že použijete ho ako jeho výhovorku, vašu koaličnú zmluvu, že prečo sa veci nedajú spraviť, lebo on bude všetko blokovať a rozbíjať všetko, čo má pre občana zmysel. Ďakujem. Pán kolega, s tým, že nemáme väčšinový systém v rámci nášho vládnutia, Slovensko je odsúdené na koaličné vlády, s výnimkou bolo rok 2012, ktorý sme zjavne nevyužili spôsobom, ktorým sme mali. A práve preto niektoré veci sa neudiali práve tým neustalým obzeraním sa na všetky jednotlivé hlasy, ktoré niečo presadzovali. Myslím si, že ak Peter Pellegrini by urobil nejakým spôsobom koalíciu s progresívnym Slovenskom, tak vlastne pochová hlas do 6 mesiacov. To je nepochybné. Nevedia prijať. Na druhej strane stále im dôverujem, že sú odchovanci sociálnej demokracie. Veď nakoniec Peter Pellegrini 20 rokov bol súčasťou Smeru a 20 rokov zastával najvyššie funkcie v rámci tohto štátu počas vlád Smeru a preto si myslím, že on rozumie tomu, že čo je potrebné urobiť. A myslím, že rozumie tomu, že po týchto voľbách musí nastať dynamický rozvoj Slovenska. To znamená, musíme naozaj intenzívne pracovať. A nie je čas na nejaké politické prekaračky. Smer nemá záujem byť vo vláde, v ktorej sa máme hádať. Preto tie 2 týždne o tom. Musíme sa dohodnúť, že toto sa ide spraviť a nikto nebude okolo toho debatovať. A potom si môžeme robiť politické tanečky z nejakých drobností a fines, ktoré patria do politického života. Ale ten základ, že vlastne musí občan pocítiť okamžite ochranu ruku štátu a musí vlastne aj pocítiť, že štát sa znovu, jak rád Robert Fico hovorí, že musí sa zo Slovenska začať prášiť. Jednoducho toto sa musí rozostávať, musí prísť tým pádom na to naviazaný hospodársky rast a všetky tie veci, ktoré tu máme, tak to je vec, na ktorú bude musieť pristúpiť, alebo proste nebude vláda. To je jednoduché. Ale myslím si, že toto aj oni majú v programe, toto aj oni chcú. Tie programy sú naozaj blízke a ľudské vlastnosti musíte brať na zreteľ kvôli tomu, že každý sme nejakým spôsobom iný. A ja nebudem nikdy kritizovať ani Pellegriniho a už vôbec nie Denisu Sakovu, pretože každý má právo na svoje rozhodnutia a ja ich nebudem násilne držať. Ja som rád, že Smer dokázal svoju životaschopnosť, že dokázal svoje opodstatnenie. Ja som rád, že Robert Fico ako Fénix, keď už nás všetci odpisovali, keď už sme boli na hranici zvoliteľnosti, sa postavil a povedal, že naše hodnoty a to, čo my zastavujeme, je hodné dvojciferného výsledku, že máme šancu na to, aby sme ten Smer vrátili medzi relevantných hráčov a všetci vy rozhodnete 30. septembra, či to je pravda, alebo to pravda nie je a dostaneme miesto na politickej mape presne podľa toho, ako vy ľudia rozhodnete. Nijak inak to nebude. Vzhľadom na to, aký je čas, dáme ešte jeden telefonát a jednu mailovú otázku. Ten telefonát nasleduje teraz, nech sa páči. Zdravím vás, pri telefóne Vlasťo Košice. Vážení páni, som veľmi rád, že máte tam hostia, pána Kaliňáka.
A som na, takisto rád, že sám bez môjho podnetu, podobne ako pán Gašpar, sa podujal, že bude vás navštevovať, ak sa prípadne dostanú do vlády, čo sa myslím, že sa dostanú. Jedna moja, taká dve poznámky. Jedna vec ma udivuje v našom parlamente, a predpokladám, že to je celom celej Európskej únii, stále počúvame, prijímame také zákony, onaké zákony a zákony a zákony a nič iné, len zákony. Z toho nakoniec sa nevysomali ani divá svinia. A ako protiklad tomu všetkému uvádzam, že existoval tu svojho času pán Hammurapi, ktorý mal nejakých 282 zákonov a článkov a dokázal spravovať obrovskú ríšu a každý fungoval tak, ako malo sa fungovať a bolo všetko v poriadku. Samozrejme, dnes žijeme inú dobu. Teraz otázka na vás, pán Kaliňák. Stále mi vadia dve veci vo vašich vyjadrovaniach, a to je jedno, či tu, či na internete, či cez pána Fica a podobne. Je to postoj ku vašim vlastným poslancom v Európskej únii, pretože tí častokrát hlasujú tak ako Progresívne Slovensko. Nebudeme to ďalej rozvádzať. A bohužiaľ idú vlastne proti tej politike, ktorú vy robíte u nás doma. Alebo sa snažíte ukázať to, že ste sa prerobili a hlavne ponaučili, a v mnohých veciach to tvrdíte a dúfam, že v týchto veciach... Dobre, zastavím, čas je vysoký. Otázka položená. Poviem veľmi jednoduchú odpoveď. Nie je to vždy tak, ako to vyzerá. Proste to je, ja nebudem chrániť samozrejme ani Moniku, ani ostatných, ale jedna vec je, keď sa hlási o európskych veciach, ako samotná Európska strana socialistov v rámci tej veci bez dopadu na Slovenskú republiku, čo sa často zneužíva, v otázkach, ktoré majú vplyv na Slovenskú republiku, nezlyhali nikdy. A radi to robia a radi nás dostávajú do sporu, ale to bolo aj v minulosti, to sa nestalo teraz, to nie je novinka. Jednoducho sú situácie, kedy sa hlasuje o európskych záležitostiach a záležitostiach Európskeho parlamentu, ktorý nemá dosah na Slovenskú republiku, kde hlasujú spolu so stranou európskych socialistov, ktorej sme súčasťou, tak ako ten klub chce hlasovať. A nie je to otázka, kde by neboli chránené záujmy. A to sa častokrát vyťahne ako hlasovanie proti Slovenskej republike, lebo oni tam debatovali o Istanbulskom dohovore, ale to pre Slovenskú republiku nemá žiadny vplyv. Keď dali návrh na diskusiu o riešení migračnej otázky, len hlasovali za to, aby sa išlo diskutovať o tom znova na komisiu, lebo to dopadne zle, ako to teraz dopadáva, všetci to vidíme. Už boli tí, že tí sú za migráciu. Nie len dali, že poďme o tom diskutovať, lebo nevyriešená vec je problém, ktorá trafí aj Slovensko. A trafilo nás. Tu ju máme, tu ju priamo máme. Takže to je hlavný problém, prečo to je niekedy vždy dezinterpretované. A tisíckrát sme sa s Monikou o tom bavili. A myslím, že to bude ešte transparentnejšie vysvetľovanie tých hlasovaní, aby to každý mal presne jasne urobené, kedy a ako hlasovať. Dobre. Ešte tak, než pôjdete, iba jednu vec vám chcem povedať k tomu Pellegrinimu. Ako dobre, vy ste si povedali, čo ste si museli povedať. Normálni ľudia to vidia tak, lebo viete, čokoľvek, či už Robert Fico, alebo vy ste videli na tlačovkách, tak títo, jak také echo, to potom nič vlastné nemajú. Aj. Jediná devíza Pellegriniho, aj oni tiež sociálne, jediná jeho devíza, teda tá devíza je, že ja nie som Fico. Rozumiete? A mne toto nestačí. Ale mne toto nestačí. Rozumiete? Lebo ani Matovič nie je Fico. Rozumiete? Ani ja nie som Fico. No, takže, ja. Takže ako pán Pellegrini síce neviem čo, pre mňa je to veľmi nedôveryhodný človek. A vy máte svoj názor a ja mám svoj názor. Ja myslím si, dobre, že veľa ľudí má preto tiež nejaký žiadame, názor. Preto žiadame, aby sa dovolil vyjadril Progresívnemu Slovensku, lebo sme mali obavy o to, že ten volič sociálno-demokratický nemôže prispieť k tomu, aby vznikla liberálno-pravicová vláda. Proste to je to najväčšie riziko, ktoré to predstavuje. A k tomu nasleduje otázka, túto ani nie tak otázka ako skonštatovanie. Trubán povedal, že problém demokracie je, že môže voliť každý. Teraz sa ale ukázalo, že problémom je, že môže kandidovať každý. Je toto riešiteľný problém, lebo každý zamestnanec musí dokladovať určité vzdelanie, bezúhonnosť a podobne. Prečo nie politik, špeciálny prokurátor a im podobný? Ďakujem. To je práve dané to demokraciou, že vlastne ona má byť absolútne slobodná. Môžeme ísť potom približovaním sa nejakej teokracii, nejakej vláde vzdelaných,
ktorá funguje v Singapúre, ale tá zároveň je nedemokratickou, autokratickou, tam nesmiete kritizovať vládu Singapuru, nesmiete samozrejme plúvať na chodník a žúvačku dávať a tak ďalej, ale tam vlastne nevládne demokracia a my si iba musíme rozmyslieť, že aký typ správania nášho štátu máme, aby sme sa postupne neprepracovali k kráľovstvu vzdelaných, kde proste ten, čo má najviac titulov, tak bude šéf, ale pritom vôbec o reálnom živote nič nie je. Čiže tá demokracia má svoje sabáka. Tá demokracia má svoje chyby a krásy a ľudia postupom času sa naučia, že volím skúsených politikov, volím rozumom, srdcom sa má človek milovať, ale voliť sa má z rozumom. 11.50, tak sme sa dohodli v tejto chvíli. Sa ďakujem učíme pekne s pánom Kaliňákom, ktorý uteká ďalej. Zbohom. Dobrý výsledok želám všetkým. Ja prejem dobrý výsledok Slovákom, hlavne Slovensku. Tak, presne tak, nech to pre Slovensku dobre dopadne. Toľko Robert Kaliňák a my čo, Norbert už. Budeme tu ešte posedávať 10 minút. Avšak niekde ešte niekto zavolá, spontánne. Tak zavolajte. Povedzte, dobre, čo tak si o tom myslíte, ako si myslíte, čo ako bude. Máme máme ďalší telefon. No. Nech sa páči, počúvať. Kaliňák už tu nie je, takže môžete kľudne rozprávať. Kaliňák tu už nie je. Aha, no. Nie, ja som sa len chcel spýtať, že vlastne prečo tak Fico aj obhajuje toho Ševčoviča aj Lajčaka, aké boli úžasní. No, dobre, no tak sa majte teda oni pekne. Toto je otázka, ktorá v tejto prostej hlave teda nejakým spôsobom neznikla. A je mi to ľúto, lebo toto je veľmi dobrá otázka. Ale ja som, však Adrian tam sedel proti tebe, Fico, keď Lajčaka bránil, vieš, vlastným telom. Tak. Joj, pamätám si, ako by to včera bolo. Pozrite sa, ako reálne, je úplne jedno, čo si Robert Fico myslí o Lajčákovi, hej, ale ak chcem byť predsedom vlády nejakého štátu a drvivá väčšina tých ľudí proste vidí a nechce toho ministra, hej, tak predsa to nebudem obrániť vlastným telom, keby to bol môj vlastný syn, pre Boha živého, lebo nemám čo hľadať v politike. Alebo ma niekto za niečo drží a musím. A toto ja vám zodpovedať neviem. Aj, že prečo? Mm-hmm. Máme ďalší telefonát. Dobrý deň. Marek od Pardubi. Zováci, on ten pronárodní strany, ktoré chceli vyhnať Šmoudy a ich pro vystúpení z Európskej únie a vystúpení z NATO. Ať sa ukážou. Ať ukážou, co v nich je, tí, co ešte nevládli. Nevierte dilezantům, ako je Danko, ani Fico s Mrdům. A k situácii, jaká je na slovenské jižní hranici, spomenujem 100 let starý sokolský pozdrav. Na stráž. Dobre. Možno si myslel, že volal do Kultúrblogu. Ja neviem. Ja tu mám kopec mail, ale to sú všetko otázky na Kaliňáka, takže nič. Ale telefonát predsa len prichádza. Tak, nech sa páči, počúvame. Dobrý deň. Dobrý deň, to je Stanislava z Bratislavy. Zdravím vás všetkých. Ja som chcela pánovi Kaliňákovi jednu poznámku povedal hneď na začiatku, že Matovič sa do mesiaca znemožnil. On sa na druhý deň znemožnil, keď prišiel neskoro do televízie. To je jedna vec, ale druhá vec, čo sa týka toho referenda, čo tam jeden pán spomínal. Zaujímalo by ma, či Smer bude vo vláde dopomôže k tomu, aby konečne referendum bolo dostupné pre ľudí a nie kvorum 50% z voličov, čo boli v parlamentných voľbách, ale nulové kvorum. Nulové. Nech nesieme zodpovednosť za to, čo sa tu deje. Ďakujem pekne. Dobre, ďakujeme. Počúvam. Ďakujeme pekne. Že vraj v Google, v Chrome a na Messengeri, že sa nedá pripojiť info.bz a Tor funguje. Dá sa, ale to proti mne sedí taký človek. Dvaja rovno. To ti okáže. Maťko a Kúbko, čau. A robí teda, ja nie, ja iba toho dirigujem. On robí veci, kóduje a vraví, že lebo vždy, každý ten krok, čo musí robiť a robí ich veľa, tak vždy sa to musí celé obnovovať a veľmi to spomaluje stránku. Hej. Mm-hmm, áno, my sa hlboko ospravedlňujeme, ale keďže ja ho tu mám, on musí, lebo proste musí to byť urobené.
do dnešného večera, takže pomaličky. Avšak môžete ísť potom do archívu a neviem čo. Hej. Ale toto je dôvod, lebo proste sa pracuje na stránke. Opäť som si našiel dva maily, ktoré sa pýtajú, ako sa dostať k telke. To sú noví poslucháči, aj podľa tých mien vidím. Ty poznáš každého jedného z nich. Nie, a to sú ľudia, ktorí píšu maily, a to sú pravidelní písači mailov, hej? Áno. Ale toto sú maily, ktoré, alebo mená, ktoré som ešte, ako sa mi nevybaví, že už písal. Tak čo sa týka telky, tak telka sa dá. Telka sa dá získať. Teda obraz, rádio s obrazom, aby sme boli presnejší. Je to veľmi jednoduché. Prispejete 10 a viac eur, tak do správy pre príjmateľa napíšete svoju mailovú adresu. Skontrolujte si ju 10 krát, či je správna. Lebo keď ju uvediete nesprávne, tak vám prístupové kódy nemajú kam prísť. Ano. Ak neviete napísať zavináč na tú mailovú adresu, tam do tej kolónky, tak napíšte vypíšte zavináč@gmail.com. Hej? No a keď to spravíte dnes, 26.9., tak k 1. októbru vám prídu prístupové kódy. Hej? Na mesiac. Tak. Plus minus autobus. Ja len chcem ešte... No, dobre, hovor. To znamená, že keby si zaplatil 1. októbra, nečakaj kódy. Kódy prídu až 1. novembra. Len aby bolo jasné. A chcem zdôrazniť jednu vec. Hej. Vracal dosť veľa ľudí, som vrátil peniaze, čo si niečo objednali v obchode. Prosím vás. Príde vám e-mail, tam je číslo objednávky. To číslo objednávky zadajte ako variabilný symbol. Hej. Ak sa vám to nedá, alebo ste v zahraničí, alebo neviem čo, tak to dajte do správy pre prijímateľa. Hej. A tí, čo to viete, tak to dávajte, lebo proste ja nezaručujem, že teraz všetko odchytím. Ak je tam variabilný symbol, tak väčšinou áno. Hej. A skontrolujte si ten variabilný symbol ešte, prosím vás. Hej. Lebo už aj také som zažil. Popíšete hocičo, vymeníte dve čísla, 8248 je zrazu 8428. Hej. A ja vám vraciam tie peniaze, tak potom si čekujete bankové účty, že či sa vám vrátil, alebo nevrátil tie peniaze. Ja nemám akým spôsobom, rozumiete si, domyslieť, že ty si to písmeno, alebo to číslo, nemám šancu. Hej. Tak je to jednoduchšie pre vás jednu vec si skontrolovať, jak ja tu mám niečo, nechce sa mi, ja nebudem to robiť, ako nehnevajte sa na mňa, ale proste je. Už len to mi robí prácu, mi pridávate, že vám vraciam peniaze, lebo ja neviem. Apropo, niekto z Belgicka niečo zaplatil, aj? Neviem, meno nie je na tom výpise. Neviem to vrátiť, lebo nie je tam iba nejaké číslo, krátke, aj? A neviem, kto si. Hej. Z Belgicka si platil z belgického účtu. Nože mi prosím ťa napíš norbert@infovojna.bz, lebo nedostaneš ani tie veci, ani peniaze. Ja neviem, ako ti to mám vrátiť. Ja by som ti to už vrátil dávno. Hej. Tak mi napíšte, prosím vás, hej, že kto ste, čo ste a číslo objednávky. Ďakujem veľmi pekne za pochopenie. No, ešte jednu vec. Mail tu mám. Dobrý deň. Dnes ráno, keď som išla do nemocnice v Leviciach, som bola príjemne prekvapená. Magdalena nám napísala, ale z čoho bola prekvapená, tak si predstav, Noro, že už pamätnú dosku na chodníku máme aj my. Ja ti to aj ukážem. Čiže toto musím takto otvoriť. Dobre. Poslala fotku. Tuto je, áno, pozri sa, tuto je pavilón nemocnice Agel v Leviciach a teraz scrollujem dole. Pozri sa, neviete koho voliť? Infovojna.bz, nedajme sa oklamať. A tam, normálne, je tam nalepené, alebo čo to je nalepené? Ale nalepené. Nalepené, hej. Takže už aj pamätnú dosť. Inak vám poviem, že ešte za starých čias Slobodnom vysielači tam je taká úderka v tých Leviciach, hej, že sme mali z toho aj problémy, ale ako ustáli sme. Pozdravujem starostu, čo to je Horné Semerovce, tam, kde je ten bordel naproti obecnému úradu, hej. Takže mali sme tam taká silná úderka v Levici. Pozdravujem samozrejme každého. A ďakujeme. Dobrý deň, minulý týždeň som objednala tovar. Neprišiel mi žiaden mail s údajmi na platbu. Mám urobiť objednávku ešte raz? Tak nech sa pozrie do spamu, alebo ja neviem. Ako...
Dobre, to bola posledná alebo, otázka. Alebo ešte raz môže. Samozrejme. Ešte raz, hej. Tak, je vysoký čas, my sa rozlúčime, počuť a vidieť sa budeme opäť zajtra. Počkaj, ja zajtra je posledný deň, čo budeme politizovať, hej? No, budeme politizovať, ako, no, tak zajtra budeme, áno, zase budeme mať budúceho možného zamestnanca v štúdiu, ale nie len jeho. A potom už čtvrtok, piatok si dáme také light témy. Neviem, či označiť light témou, keď tu bude Judita, ale dobre. A v piatok príde Ďuri Štubniak. No ale zajtra ešte sa budeme venovať voľbám a potom už nie. Ja vám ďakujem za podporu, za pozornosť. Počuť a vidieť sa budeme opäť zajtra krátko po 9. Majte pekný deň. Takisto ďakujem tebe a Kaliňákovi budem ďakovať, keď budete si robiť svoju prácu. Lebo zatiaľ veľa toho nevidím. A ďakujem samozrejme divákom, poslucháčom, ktorí podporujú tento projekt a takisto vám ďakujem za pozornosť a prejem vám šťastnú veselú dobrú noc.